Dámy a páni, vážení poslanci, hostia a hosti, vítam vás na dnešnom 3. zasadnutí obecného zastupiteľstva obci Teplička nad Váhom. Na začiatku konštatujem, že prítom 7 poslancov obecného zastupiteľstva je uznášania schopné. Ospravedlnený je Anton Zvárik a Magda Šaligová, ale s tým, že má prísť. Takže ešte raz konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Obdržali ste program dnešného rokovania obecného zastupiteľstva. Spýtam sa, či máte nejaké návrhy na doplnenie programu. Ak nie z vašej strany, tak zo strany našej. Máme dva body na doplnenie. Za bod číslo 13 navrhujem doplniť bod číslo 14. A to je návrh, prosím? To je návrh na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 4 k územnému plánu obce Teplička nad Váhom. A ešte jeden bod, číslo 15. Schválenie kúpnej zmluvy pozemku pre cyklotrasu pre projekt cyklochodník Teplička nad Váhom, lokalita Nivy. Ostatné 4 body, rôzne diskusie a uznesenie záver sa posúvajú. Takže budeme mať podľa nového o 2 body navyše. Dávam hlasovať, kto je za takýto návrh programu. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa, takže prosím zapísať. Pani Majchrakova bola proti a konštatujem, že... Alebo prosím, aby sa prečítalo celé uznesenie bodu číslo 1. Ale určite nebudeme čítať celý program. Takže obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za prvé schvaľuje program 3. zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Teplička nad Váhom a to nasledovne, ako je zverejnený na videu. A za B schvaľuje zmenu, za druhé schvaľuje zmenu doplnenie bodu programu za bod číslo 13, nasleduje bod číslo 14, znení návrh na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 4 k územnému plánu obce Teplička nad Váhom, bod číslo 15, schválenie kúpnej zmluvy pozemku pre cyklotrasu v katastrálnom území Teplička nad Váhom pre projekt cyklochodník Teplička nad Váhom, lokalita Nivy, 16, bod 16 rôzne, 17 diskusia, 18 uznesenie a 19 záver. Ďakujem, ja som trošku predbehol, takže aby to bolo úplne presné, takže ešte raz, teraz bol prečítaný návrh na uznesenie. Ešte raz dávam zaň hlasovať, kto je za. Ďakujem, kto je proti. Zdržal sa nikto, takže ešte raz konštatujem, že uznesenie bodu číslo 1 bolo schválené. Bod číslo 2, voľba návrhovej komisie overovateľov zápisnice, určenie zapisovateľa zápisnice. Za návrhovú komisiu pani Hudeková, keďže tu pani Šeligová nie je, tak navrhujem pani Marusovu, pani Borku. A za overovateľov Tibora Mintala, Martina Kukana. A zapisovateľku Janku Lazarovu. Sú nejaké iné návrhy? Ak nie, poprosím aj na uznesenie pani prednostka. V bodu číslo 2 voľba návrhovej komisie a overovateľov zápisnice určenie zapisovateľa zápisnice. Od obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom volí návrhovú komisiu zloženie inžinierka Anna Hudeková a magistra Barbora Hrousova. Za overovateľov zápisnice boli inžinier Tibor Mintal, magister Martin Kukan. Za zapisovateľa zápisnice určuje Janu Lazarovu. Ďakujem. Kto je za takýto návrh na uznesenie? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu bolo schválené jednohlasne. Bod číslo 3, plnenie uznesenie z rokovania obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo dňa 14.2.
medzi tým bolo ešte jedno neplánované zastupiteľstvo, ale z toho nevyšli žiadne úlohy, tak preto hovoríme iba o tomto jednom dátume, takže poprosím pani zastupkyňu. V podstate tiež bola len tá jedna dlhodobejšia úloha v súvislosti s prenajmom a riešením otázky obecného domu. Takže to je v procese riešenia. Tam bolo zápisnice, kde som sa teda mohla zúčastniť, že bola zadaná úloha architektovi na vypracovanie teda nejakej štúdie a to je teda v procese riešenia, hej, že bolo dané to zadanie, že teda čo vlastne s tým priestorom je možné robiť, respektíve chceme robiť ako obec. Vy ste sa dopytovala na to, že či prebehlo nejaké výberové konanie na základe toho, áno, bola takáto odpoveď v tomto zmysle, že zatiaľ nie je na čo, tak to len zjednodušenie. A ktorý architekt dostal tú zákazku, ak sa som spýtal? ARK Atelier. Tam už boli rozbehnuté nejaké, už nejaké načaty boli predtým, takže v kontexte na to prišlo ďalej. A časovo dostali dokedy nejaký termín, že keď budeme môcť na to nahliadnúť na zastupiteľstve? Keď to bude aktuálne, dáme vedieť, nemáme termín. Nedostali termín ako dodatočne. Teraz sa robil projekt na tú kotolňu, ktorú chceme prestavať na špeciálnu učebňu. Takže tam sa venovalo tomuto. Robili sme viac menej cintorín, chodník, no proste pár projektov, ktoré sú aj šanca, že by sme mohli získať nejaké dotačné prostriedky. Takže venovali sme sa tomuto a toto určite je riešenie. Sú nejaké výzvy, ktoré by sa dobrý deň dali aj na toto? Vie sa o niečom? Na tom námestí, tie priestory, že sú na to nejaké výzvy? Alebo... No, samotné námestie, keď poviem, tak tam je šanca teraz. My, ak si tam vedete, sme do UMRU, územný mestský region, kde sme súčasťou tohoto a tam vlastne je toto ako projekt, ktorý by mal byť podporený. Námestie teraz hovorím. Ale samotný objekt toho obecného domu, tam sme nenašli nič také konkrétne, kde by sme to vedeli na posledu. Ale neviem kedy, keď už to námestie, lebo naozaj, že bolo to témou viackrát. Máme to pripravené, máme k tomu povolenie a z tom tej časti, kde sú usporiadané pozemky. Robíme teraz na tej elektrike, ktorá ide vzduchom, lebo to je zásadná vec, od kaštieľa až po kostol. To potrebujeme dostať do zeme a s tými elektrárňami je to naozaj na dlho. Takže tam sa rozbehli tieto projekčné práce ešte. Mimo toho, lebo to musí byť samostatný projekt a s distribúciou to musí byť vlastne v kooperácii s nimi. Viac menej, oni sú zadavateľmi toho projektu. Takže toto beží, budova samotná nie je zatiaľ. Všetko je o peniazoch, pretože ten rozpočet je nejaký tých aktivít rozbehnutých veľa teraz. Z tohoto dôvodu treba stanoviť poradie dôležitosti tých vecí. Ako bolo by fajn, keby sa dalo riešiť všetko, ale bohužiaľ. No, aj tie projekty nestojí málo, ale proste, ale bez nich, aby sme ich nemali spracované, zase sa nevedú to odbyť, ale proste tie projekty musíme mať pripravené. Dobre, kde sú ďalšie otázky, tak prosím o uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo, teplička nad Váhom. Berie na vedomie plnenie uznesení z rokovania obecného zastupiteľstva pre teplička nad Váhom konaného dňa 14.2.2024. Ďakujem, kto je za takýto návrh uznesenia. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednohlasne. Vítam pani poslankyňu Šeligovú. A teda prosím zapísať, neviem, že keď prišlo. Ďalším bodom bod číslo 4, návrh na úpravu rozpočtu obci Teplička nad Váhom na rok 2024 rozpočtovými opatreniami. Vítam medzi nami pani ekonomku, Anku Mravcovú a zároveň dávam slovo. Takže úprava rozpočtu na zmena schváleného rozpočtu na rok 2024 ide od rozpočtového opatrenia číslo 1, kde ide o povolené prekročenie výdavkov pre dosiahnutie vyšších príjmov.
Rozpočet sa bude meniť v položkách v podielové dane o výške 19 892 €, to je podľa ministerstva financií, ktoré už vysí na rok 2024. Telesto transfery, ktoré sú určené pre základnú školu ako normatív, asistent, lyžiarsky kurz, škola v prírode, predškoláci a projekt metodicko-pedagogického centra, to je všetko pre základnú školu o výške 137 112. Ďalej potraviny, to sú potraviny zadarmo pre školskú jedáleň vo výške 70 714 30, voľby prezidenta 1. a 2. kolo 6367, ubytovanie pre Ukrajincov, tak sme tam zatiaľ 30 000, neviem, ak sa to bude vyvíjať, tam sa z 10 € zmenilo na 6, takže možno to bude stačiť, keď neupravíme ďalej potom, a tradične dotácia na dobrovoľnú požiarnú ochranu vo výške 3 000. Všetko bežné príjmy spolu 267 078 47 centov. Kapitálové príjmy predstavujú príjem z predaja kapitálových aktív, a to je zo zametača a zo zámenej zmluvy o výške 1 181 60. A ďalšími položkami sú príjmové finančné operácie. Jedná sa o prostriedky z minulého roka, ktoré sa zapájajú do rozpočtu. Jedná sa o potraviny zo štátneho rozpočtu, teda potraviny zadarmo, ktoré neboli vyčerpané do školskej jedálny. Potraviny školskej jedálny od rodičov, ktoré sa neminuli do konca roka. Potom prostriedky základnej školy ako normatív, predávky na špecifika, ktoré boli poslané do koncu roku ako príklad na energie do základných škôl. Školné, ktoré bolo zaplatené rodičmi posledný deň roku. Vrátka do domova pokoja za nenaplnený stav, v stacionári, zapojenie fondu oprav v plnej výške a zapojenie rezervného fondu na rozpočtu v výške 159 000. Všetky príjmové operácie budú v hodnote 290 433,31. Tieto prostriedky budú použité na výdavky, a to výdavky na vedomie, to znamená, dáme výdavky na vedomie prostriedky zo štátneho rozpočtu, ktoré budú čerpané v obci, a to na vrátka lyžiarskeho výcviku, vrátka za profesionálny rozvoj, ktoré sa nemenujú v základnej škole, potom potraviny, ktoré sú vyplácané cez opäť dieťaťu s dietou, potom na voľby prezidenta 1. a 2. kolo, tam to bude nielen položka 630, ale odvody 620, lebo sú tam aj dohody, ale zatiaľ to neviem vyčísliť, takže keď to bude aktuálne, tak to rozdelím na dve položky, zatiaľ to dáme v plnej výške 630 a 620 položky vo výške, tak ako sme dostali 6367. Z dobrovoľnej požiadanej ochrany ich nakúpia materiál vo výške 3 000 a to som hovoril, to ubytovanie pre Ukrajincov vo výške 30 000. Potom bežné výdavky, ktoré vznikli z toho zapojenia prostriedkov rozpočtu, je to vrátka na potraviny, potravín zadarmo, potom zapojenie fondu oprav v plnej výške a vrátka na domov pokoja za neobsadenosť. Kapitálové výdavky upravujeme v položke na obci, a teda na školskej jedálni, tam bola havária plynovej smažiacej pálice, tam už máme faktúru, bol to havárijný stav, a telefón v ústrednom obecnom úrade, v rekreačnej oblasti je to ozvučenie ihriska a na cintorinské služby. Poslali tam text u nových hej, ale známe na to, že je vlastne všetko, čo sa týka cintorina, tam je ten zostatok. Takže kapitálové výdavky by boli vo výške 21 073 60. Z rezervného fondu, keď sme zapojili 159 000, plnenie by bolo na projekt prestavba plynovej kotolne vo výške 25 920 a zostatok na výstavu miestnych komunikácií, v čom sú teda aj pozemky. Spolu výdavky obce by boli 299 764 30 a ostatné výdavky sú výdavky súčasťou základnej školy, školskej dane, teda súčasťou ich rozpočtu. Výdavky, teda korešpondujú príjmy vo výške 558 693 38. Ďalším rozpočtovým opatrením je opatrenie číslo 2, kde ide tiež o povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov. V základnej škole dosiahli aj príjmy, takže navyšujú aj príjmy, nie len výdavky, a to je výške 37 805 50 za dobropisy za energie. A potom tabuľka obsahuje bežné výdavky, ktoré sú rozpísané na jednotlivé kategórie školstva, a to navýšený normatív 2703,
prostriedky z minulých rokov 34 904, teraz zvýšenie dotácie v tomto roku na asistenta lyžiarsky a školu v prírode vo výške 8244. Na špecifika, to znamená, že na metodicko-pedagogické centrum vo výške 79 480, a prostriedky na Ukrajincov z minulého roka 531, školné v EŠKD 14, na predškolákov zvýšili o 20 385 a dobropisy minime v plnej výške 37 850. Posledným rozpočtovým opatrením je opatrenie číslo 3, jedná sa o školskú jedáleň, kde je zapojenie, tam je tiež o povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov. Ide o zapojenie prostriedkov zo štátneho rozpočtu potraviny zadarmo vo výške 70 452 10 a prostriedky, ktoré ostali z minulého roka, to sú potraviny a režia, spolu vo výške 16 213 98. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, otázky. Mňa tam zaujala jedna vrátka, že neupravenosť domova pokoja. No to aj ja. Stacionár. Je to stacionár, ktorý stále je obsadený kvôli 15 miest. Však tam bolo aj vydané od obce zverejnené, to bolo veľmi to hodnotí veľmi pozitívne, že vlastne sú voľné miesta. A podarilo sa to naplniť, či nie? Nie. Nie zatiaľ. No to už riešime tento rok, toto bolo v rámci... To je to, čo ostalo v 2023. Ešte v rámci vyúčtovanie. No teraz bolo to vyúčtovanie v decembru a vlastne posielal sa to teraz v tomto štvrtom roku. Uh-huh. Vieme, ako je to obsadené? Ešte ten mechanizmus, aby bolo jasné, my dostávame tie peniaze na počet, ktorý je tam nastavený 15, uh-huh. Dlhé roky sme mali 10, uh-huh. Ktorý sme kvázi mali pokrytý a ešte boli nejaké požiadavky navyše. To znamená, že sme požiadali navyše, uh-huh. Že je to dobré pre celú ekonomiku toho zariadenia. Uh-huh. No ale teraz prišlo to obdobie, že nejakým spôsobom sa mohli plniť. A tie peniaze, ktoré dostaneme na ten plný počet, potom po výkazoch sa musia vrátiť, to je to, čo ste videli. V prípade denných klientov, to znamená trvalých, ktorí sú tam, tam je 21 miest, no je to celkom fajn v rámci toho mesiaca, že ak mi v jednom mesiaci niekto odíde, tak v rámci druhého musíme zobrať, čo sa nám nestalo, že v tomto by bol problém, lebo vždy tam nejaké ľudia sú, ktorých máme pripravených, že môžu nastúpiť do toho zariadenia problémneho s tým stacionárom. Ďalšie otázky? Ja som sa musela spýtať, že my sme to dostali, to vlastne bolo vyhotovené dnes, som videla dátum, až dnes na hliadnutie. Dalo by sa to trošku skôr posielať, aby sme mali viac času, keď takéto úpravy chodia. Neviem, že či tam bolo niečo, ešte sa asi dopisovalo. Alebo niečo, či to už bolo skôr? Nie, to automaticky som dal 27.3. Ale... Keby sme to mohli dostať skôr, aby sme sa mohli naštudovať kvôli tomu tie podklady, ako podklady na zastupiteľstvo. Berieme na vedomie, ale sú veci, ktoré bežia pri našej život. Napríklad tá ústredňa bola dohodnutá doslova do písmena v týchto dňoch. Hľadali sme riešenie, ako to urobiť. Je to potrebné, pribudlo jedno pracovné miesto, takže sú to okolnosti, ktoré sú. A teraz konkrétne naozaj je tá ústredňa, čo tam ešte bolo také. Keď sa vyberbí niečo, tak to je pochopiteľné. Berieme na vedomie, samozrejme, že to berieme na vedomie. Tak, ale ešte by som tak povedala, že ak nevieme, tak začiatok roka je to zúčtovacie obdobie minulého roka, takže toto prvé zastupiteľstvo určite nedostanete skôr. Akože je to dosť zložité, takže sme radi, že sme dostali 28.3. Iba kvôli tomu bol záverečný účet skôr, tak si mohli použiť prostriedky z daného fondu, takže to sa tak doťahuje, to prvé zastupiteľstvo je ozáverečné. Dosť dôležité a myslím, že toto je veľmi dobré. Veľmi dobré dátum. Dobre, ďakujem, to je ústredne, tam sa čo berie? Jedna ústredňa tu v rámci objektu úradu máme ešte analogovú starú ústredňu. A jak som povedal, tam na ten prvý kontakt, my sme nemali nejakú klapku a samozrejme nehovoriac o ďalších funkcionalitách, ktoré sú zastarané a ktoré už tam stredovalo možné. To je taká doslova prevádzková vec. Sú ešte nejaké otázky? Ak nie, poprosím, dobre, na úzor si ma. Obecné zastupiteľstvo chce teplička nad váhom, zapadá schváľuje zmenu rozpočtu teplička nad váhom.
plánom na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 1/2024 zo dňa 27.3.2024 podľa paragrafu 14 odstavec 2 písmena B zákona číslo 583/2004. To je povolené prekročenie výdavkov pri dosiahnutí vyšších príjmov, zvýšenie rozpočtových príjmov vo výške 311 506,91 € a zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 99 218,93 €. Po druhé berie na vedomie zmenu rozpočtu obci Teplička na plán na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 1/2024 zo dňa 27.3.2024 a to zvýšenie rozpočtových príjmov vo výške 247 186,47 €. Zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 41 545,37 €. Po tretie, bod 1, schvaľuje zmenu rozpočtu obci Teplička nad Váhom na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 1/2024 zo dňa 27.3.2024. Čerpanie rezervného fondu v celkovej výške 159 000 €. Ide o prestavbu pri novej kotolne vo výške 25 920 € a výstavba miestnej komunikácie vo výške 133 080 €. Po druhé, berie na vedomie zmenu rozpočtu základnej školy s materskou školou školská 490 Teplička nad Váhom na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 2/2024 zo dňa 27.3.2024 podľa paragrafu 14 odstavec 2 písmena B zákona číslo 583/2004. To je zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 136 812 €. Po druhé, v bode 2, zmenu rozpočtu základnej školy s materskou školou rozpočtovým opatrením číslo 2/2024 zo dňa 27.3.2024. Zvýšenie rozpočtových príjmov vo výške 37 805,50 € a zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 73 254,50 €. Po tretie, berie na vedomie zmenu rozpočtu školskej jedálne školská 491/18A Teplička nad Váhom na rok 2024 rozpočtovým opatrením číslo 3/2024 zo dňa 27.3.2024 podľa paragrafu 14 odstavec 2 písmena B zákona číslo 583/2024. To je zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 70 452,10 €. Po druhé, bod 3, zmenu rozpočtu školskej jedálne rozpočtovým opatrením číslo 3/2024 zo dňa 27.3.2024 zvýšenie rozpočtových výdavkov vo výške 16 215,98 €. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 4 bolo schválené jednohlasne. Prejdeme k bodu číslo 5, návrh záverečného účtu obce Teplička nad Váhom a rozpočtového hospodárenia za rok 2023. Poprosím takisto pani Mravcovú, ktorý to predniesla. Záverečný účet obce Teplička nad Váhom začína bodom číslo 1, kde je rozpočet obce na rok 2023. bol schválený a upravený štyrmi úpravami. Preukazuje to aj tabuľka, kde sú jednotlivé príjmy a výdavky v schválenom rozpočte, príjmy a výdavky vyrovnané v upravenom rozpočte. Tie príjmy boli navýšené na 6 205 270,2026 aj v príjmoch, aj výdavkoch. A potom vlastne čerpaním pri porovnaní príjmov a výdavkov sme zistili rozdiel v hodnote, teda kladný vo výške 251 648,62 €. Záverečný účet podrobne rozoberá plnenie príjmov obce, to bolo plnené na 97,1 %, rozpísané podrobne na bežné príjmy a tie následne na daňové, nedaňové a iné nedaňové.
Je tam rozpísané ku každému percentuálny pomer a vypísané všetky položky daňových príjmov, nedaňových a iných nedaňových príjmov. Ďalšou položkou a ďalšou tabuľkou sú granty a transfery obce, ktoré mali plnenie na 101,22%. Sú tam vypísané všetci poskytovateľia, sumy a účely. To bolo transfery zo štátneho rozpočtu vo výške 1,582,718,74. Potom máme prostriedky od, v rámci verejnej správy od ostatných obcí na spoločný stavebný úrad a od environmentálneho fondu na odpadové hospodárstvo. Tam bola výška 105,610,80 a dary od subjektu mimo verejnej správy vo výške 5,200 €. Všetky granty a transfery boli použité v súlade s ich účelom. Kapitálové príjmy boli schválené nulové, ale upravené na 16 520, boli splnené na 100%. Ďalšou položkou je to rozpísané na čo. Potom ďalšou položkou sú príjmové finančné operácie, ktoré boli plnené na 75,92 €. Tiež je rozpísané v textovej časti každá položka s konkrétnym zámerom. Príjmy rozpočtovej organizácie sú v samostatnom bode 4, tie boli plnené na 100%. Sú rozpísané na všetky rozpočtové organizácie, teda základnú školu, školskú jedáleň a centrum voľného času s položkami, ktoré prijali. Školská jedáleň má preto také vysoké príjmy, lebo sú tam zaradené potraviny od obyvateľstva. Kapitálové príjmy a príjmové finančné operácie rozpočtovej organizácie nemajú. V treťom bude sú je rozbor čerpania výdavkov. Prvá suma sa týka výdavkov obce. Plnené boli na 91,14%. A znova sú rozpísané na bežné výdavky, ktoré boli plnené na 87,76%. Jednotlivé rozpisy na položky mzdy, poistné, tovary, bežné transfery a splácanie úrokov. Všade je napísané percento a s tým sa plnilo. Kapitálové výdavky boli skutočne plnené na 841 930,89, čo je 98,91% plnenie. Čerpanie významných položiek je v texte za každú oblasť rozpísané so sumami. Výdavkové finančné operácie boli plnené na 102,05%. Jedná sa o splátky úverov, a to úverov štátneho fondu rozvoja bývania pri bytovkách 21, 2x2, 6x7, a potom úvery Slovenskej záručnej rozvojovej banky, to je dlhší úver, potom Príva banka a na konci sú vrátené finančné zábezpeky garančného fondu v bytovkách. Výdavky rozpočtových organizácií správnou subjektivitou, tie naše tri, boli plnené na 97%. Za každú jednu je vypísané položka a percento plnenia, rozpísané na jednotlivé organizácie a rozpísané na druhých výdavkov, takisto mzdy, odvody, tovary, služby, bežné transfery. Kapitálové výdavky po rozpočtových organizáciách nemáme žiadne, pretože my to účtujeme v obci. Najdôležitejším bodom záverečného účtu je hospodárenie za rok 2023. Je to tabuľka, ktorá spisuje celý rok 2023 v jednotlivých častiach bežné príjmy o výške 5 343 648,65, skladá sa z bežných príjmov obce a príjmov rozpočtových organizácií všetkých troch. A potom ide o bežné výdavky vo výške 4 610,045,45, zase rozdelené na bežné výdavky obce a rozpočtových organizácií. Takže bežný rozpočet sme skončili v pluse 733 605,20. Kapitálové príjmy boli o výške 16 528, ale výdavky 841 930,89, takže kapitálový rozpočet sme skončili v mínuse 825 573,89. Hospodárenie schodok bežného a kapitálového rozpočtu predstavuje sumu 91 770,69. Z rozpočtu sa vylúčujú finančné prostriedky podľa jednotlivých oddielov. Tie celkové sume 91 193,50, rozpísané je to potom nižšie. Ideme na úpravy, potom získame úpravy schodu bežného a kapitálového rozpočtu, takže mínus z bežných príjmov a bežných výdavkov upravený o nevyčerpané finančné prostriedky, získame upravený schodok kapitálového rozpočtu 182 964,19.
samostatnou časťou finančnej operácie ide o príjmové finančné operácie o výške 660 472,22, výdavky 318 222,39, získame plusové finančné operácie 342 227,83. Keď zoberieme všetky príjmy a všetky výdavky, získame hospodárenie 250 457,14. Ďalej v tabulke, tam sú tie vylúčenie z prebytku, rozlíšené na fond oprav, potraviny, to sú potraviny zadarmo, režia a potraviny školské jedálni, školné ku koncu roku, základné školy normatív, predávky na náklady a špecifika a vrátky, tak bolo podpora. Takže upravené hospodárenie obce je v sume 159 293,64. Tu nám bolo upravené takovisel záverečný účet, takže iba upozorním, že bolo to upravené ako 14 eur za školu, za eškade, ktoré prišli v posledný deň, a 213,80 potraviny, ktoré prišli v posledný deň do školskej jedálne, a 14 prišli do základnej školy, takže preto bol tento záverečný účet teraz zmenený od týždňa celých 229, tak ako vysel na tabuli. Jedno text v tejto tabulke je rozpísaný schodok rozpočtu až po dostatok finančných operácií a na konci je skutočná tvorba rezervného fondu vo výške 159 293,64 €. Ďalším bodom je bod 5, kde korešponduje rezervný fond za celý rok 2023. Ide o počiatočný stav, tvorbu, čerpanie a konečný zostatok koncu roku 21 209,42. Ďalším fondom je sociálny fond, ten sme ukončili s výškou 4363,61. Fond oprav sme ukončili s ústavkom 40 490,61 a finančnú náhradu za výrub drevin s ústavkom 178 458,84. Bod 6 je vlastne kopia od súvahy. A bod 7, taký zaujímavejší, je to teda o stave vývoju dlhu. Záväzky, ktoré sú obce o výške 3 406 329,81, sú všetky v lehote splatnosti. Ďalšou tabulkou je stav úverov po koncu roku. Korešponduje každú jednu bytovku, investičnú ve Slovenskej záručnej prima banku a Eurofond, aj so splatkami úrokov a zostatok istiny a rokom, kedy bude úver splatený. V tejto tabulke je potom text podrobne rozpísaný. Ďalšou časťou sú pravidlá, dodržanie pravidel používania návratných zdrojov financovania. Ide tam, jedná sa o bežné obdobie, predchádzajúce obdobie, v obidvoch obdobiach, takže všetko bolo, požiadavka bola splnená, aj výpočet dlhu, aj výpočet dlhovej zmluvy. Hospodárenie príspevkových organizácií naša obec nemá. V bode 9 je prehľad o poskytnutých dotáciách našim organizáciám. Prostriedky boli o výške 82 500, v tejto výške boli aj splnené. Všetky boli zúčtované v správnom čase a na poskytnutý účel. Podnikateľskú činnosť obec nevykonala. A ďalším bodom je finančné usporiadanie voči štátnemu, voči našim rozpočtovým organizáciám. Tabuľka obsahuje naše rozpočtovky a sumu, ktorú sme im poskytli od obce s plnením a na konci zostatok, s ktorým končili na konci roka. Potom prostriedky od subjektov verejnej správy do našich rozpočtových organizácií, ktoré prechádzajú cez nás, a rozdiel, ktorý zostal na konci roka nevyčerpaný. A nakoniec je to vysporiadanie so štátnym rozpočtom, ktoré boli určené pre našu obec, rozpísané podľa jednotlivých poskytovateľov, sum, účelu. Na konci je rozdiel, ktorý ostal ku koncu roku nevyčerpaný. Znamená, že sa buď vráti, alebo sa použije v roku 2024 podľa účelu. Ďalšie zúčtovanie s ostatnými obcami, jedná sa o spoločný stavebný úrad. Moje škotečná ručka Nitecak Berania Teplička, kde boli prostriedky na tento stavebný úrad 85 236, a v plnej výške boli tam zúčtované. Bod 12 predstavuje, pretože my sme povinni tvoriť programový rozpočet a musíme urobiť aj hodnotenie plnenia programov, takže to je vlastne celý rozpočet, ktorý sa plní v roku 2023. Podľa rozpočtu skutočnosti a percent, aj podľa programov. A posledným bodom je návrh uznesenia, ktorý potom predniesie pani kontrolórka.
Ďakujem za všetko, za pozornosť, za to je všetko. Ďakujem pekne, Nina Rauchovej. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak sa páči, otázky. Obsiahlý materiál, ktorý bol vyvesený na úradné tabuli obce, v zákonnej lehote 15 dní, neboli vznesené námietky od nikoho, ako viem, ale napriek tomu nech sa páči. Je to pani Mravcová, ktorá mi bude lepšie, najlepšie vedieť odpovedať, ak sú nejaké otázky. To sa máme pýtať, teda rozprávame sa tu o tom schodku, však my sme sa už bavili o tých veciach a že keď máme vlastne rozdiel príjmov a výdavkov kladný, prečo máme schodok? Vysvetlí nám to lajkom, ak sa to dá jednoducho. Lebo berieme si, že keď máme príjmy a výdavky bez finančných operácií. Znamená, že to, čo sme tento rok prijali do rozpočtu, tento rok od 1.1. do posledného sme prijali 5 miliónov 345 a minuli sme 4 milióny 610. Ano. Berieme iba bežné a kapitálové výdavky. Neberieme finančné operácie, znamená, že prostriedky z minulých rokov. Takže zákon znie taký, že sa porovnáva príjmy a výdavky, bežné príjmy, bežné výdavky, kapitálové príjmy, kapitálové výdavky. Toto sa porovnáva, že tým vznikne ten schodok. Keď my zapojeme finančné operácie, my zoberieme prostriedky z minulých rokov a z tých minulých rokov máme kapitálový výdavok. Preto je ten kapitálový výdavok taký vysoký, lebo my sme zobrali peniaze z minulých rokov, takže sme mohli vynúť 800 tisíc, aj keď sme žiadli, teda mali sme iba 16 500, sme mali kapitálový príjem. Takže keď zapojíme finančné operácie, ten zostatok, je to hospodárenie iné, ako keď porovnáme podľa zákona príjmy a výdavky. To je tá filozofia tohoto účtovania v tej verejnej správe, to je dôležité. Takže mám takovú dolu. A mňa teda zaujala jedna taká, je to pomerne malá čiastka, pozitívna informácia, že mali sme tu veľkú diskusiu, keď sme poskytovali pôžičku Nižnému mestu. A tak ste zachytili peniaze, sa vrátili aj z roky, takže... A plus sme vlastne na základe odsúhlasenia tej pôžičky dostali tedy vyplatené aj dlžnú čiastku za dan z nehnuteľnosti, ak sa pamätáte, takže potešiteľná informácia. Ďakujem. To doplnenie je naozaj to chápanie niekedy podstatné pre mňa, že sme v pluse, že sme skončili dobre ten predchádzajúci rok. Ale toto vyzerá tak naozaj nelogicky. Ale ďakujem za vysvetlenie. Sú nejaké ďalšie otázky, nech sa páči. Viem, že to máme dneska dosť, ale potom na to zabudnem. Čítal som a počúval veľa debat o miest rôznych a v podstate rozpočet musí byť vyrovnaný podľa zákona. A robil sa vo veľkých mestách zvolen, Banská Bystrica aj Žilina na tomto, že vedeli, že to nesplnia a že spolu v podstate nevedia ho splniť. My sa v tejto situácii nebudeme nachádzať. Dúfam, že nie. Aj keď Hankine slova, že minulý rok bol najhorší, ona je tu dlhšie, alebo najdlhšie v rámci tejto branže, takže naozaj bol zlý ten rok a ustali sme to tak, ako sme to ustali, ale určite by sme chceli urobiť viac a vždy chceme urobiť viac, keby tie peniaze boli. Tento rok sa tiež zatiaľ nevyvíja nejakou extra dobre. To, čo padlo na začiatku tá otázka, spomíname sa na nejaké fondy a na takéto zdroje, ktoré, ak budeme v niečom úspešne, budeme radi. Ja to konštatujem kvôli tomu, že na margo toho, že by som nečakal, ktoré mesta, obce to boli, že môžeme byť v podstate radi, aj keď si ten opasok pomyselný nejako utiahneme, ale sú obce, ktoré prestávajú svietiť, nemajú na údržbu ciest svojich a tak ďalej, takže pán Boh zaplatí za to. Ďakujem, nejaké ďalšie otázky? Ak nie, ja skôr ako uznesenie k tomuto bodu by som dal hlasovať, už potom rovno, tak ešte ďalší bod, ak si pamätáte, tak takýmto postupom to musí prejsť. Bod číslo 6 je stanovisko hlavného kontrolóra obce k záverečnému účtu.
obce Teplička nad Váhom, takže otváram predtým, ako budeme hlasovať, potom sa k tomu vrátime. Bod číslo 6 a dávam slovo pani kontrolórke. Ja by som tiež chcela pochváliť pani Rabcovú, lebo sme jedna, možno z jediných obcí, kde tak začasto schválime záverečný účet. A kto trošku rozumie financie, tak vo finančnej účtovni je najhoršia robota do konca marca, lebo sa musí účtovná závierka, a ona zostavuje hneď záverečný účet a tie podklady všetko s auditorkou, čiže naozaj pani Rabcovú to hrozne veľa. A preto aj keď tie rozpočtové opatrenia, keď dáva, oni tiež majú nejakú nás, kedy sa musia schváľovať čtvrťročne, no takže teraz ona to ani nemohla fyzicky zvládnuť, aby to aj vypracovala, takže ale ja za to veľmi chválim, lebo ten záverečný účet odetná na celý rok a my už máme v takomto období hotový. Takže je to veľký kus práce. Dobre, záverečný účet aj stanovisko hlavného kontrolora vyplýva zo zákona o obecnom zriadení, je to zákon číslo 369 v roku 1990. No a záverečný účet má také tie náležitosti, ako je aj rozpočet a takisto sa aj člení na príjmy výdavky, aj na príjmy, ako spomínala pani Mravcová, sú to bežné príjmy, bežné výdavky, kapitálové príjmy, kapitálové výdavky. A ja by som k tomu všetkému, čo povedala, by som sa zamerala na niektoré veci, ja som vám to aj poslala. No a vlastne tvorba použitie rezervného fondu, a to keď sa zabajú tie finančné operácie, to znamená, že použijeme prostriedky, ktoré si obec, poviem tak laicky, našetrila v tom rezervnom fonde. A keď hovoríme, že dobre hospodárila zle, tak do toho rezervného, či akože viac na konci roka odvedie, tu môže použiť v tom ďalšom roku. A na tie kapitálové výdavky, aj keď teraz boli tieto obdobie, že sme ich mohli použiť aj na bežné výdavky, aby sme vlastne použili ten rezervný fond. Na také bežné iné roky nám to neumožňujú, ale keď boli tieto, tak sme to mohli použiť aj tie prostriedky z rezervného fondu. Čiže keď vieme, že chceme niečo budovať kapitálového charakteru, tak si to ušetríme vlastne v tom rezervnom fonde. No a to čerpanie vlastne zostatok toho rezervného fondu bol na začiatku roku 2023 vo výške 143 tisíc, potom sme ho tvorili, čiže to, čo sme ušetrili z toho záverečného účtu, tak sa tam vložilo minulý rok, no a potom tieto čerpanie, ako bolo použité, na to je schválené, čerpanie rezervného fondu vždycky obecným zastupiteľstvom. No a potom, ešte by som sa ďalej išla stav a vývoj dlhu a tam sú tie naše úvery. A tuto by som spomenula, lebo tiež to nebolo spomenuté, že vlastne nám bola minulý rok opustená tá návratná finančná výpomoc ministerstva financií Slovenskej republiky, ktorú sme vlastne dostali na preklenutie výpadku dane z príjmu fyzického osoby v roku 2020. A to bolo vo výške 85 239, a ona sa mala začať spásať do roku 2027. Áno, a v roku 2023 bola odpustená obciam a mestám na základe uznesenia vlády. Je to uznesenie vlády číslo 459 do dňa 13. septembra a všetko to bolo vlastne zaúčtované do výnosu. To je vlastne úver, ktorý nám odpustili. No a Envirofond sme požiadali na konci roka. Envirofond je vlastne použitie týchto prostriedkov chceme na vo výške 331 odsadačne splácať od júla tohto roka a je tam úver 0,1%. A 1,20, on môže byť čerpaný až na 20 rokov. My sme ho vlastne podpísali aj schváliť do roku 2044, čiže na tých 20 rokov. No, potom sú to vlastne podmienky, ktoré musia byť. Je tu prehľad o poskytnutých dotáciách, ako boli. A ja už prečítam vás záver k tomu, že na rok záverečného účtu obce Teplička nad Váhom za rok 2023 je spracovaný v súlade s ustanoveniami zákona číslo 583 v roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a odmenia a doplnenia niektorých zákonov je neskôrších predpisov, obsahuje všetky predpísané náležitosti. Úpravy rozpočtu sledovali vývoj príjmovej aj výdavkovej časti rozpočtu a boli riadne odsúhlasené obecným zastupiteľstvom. Počas rozpočtového roka neboli zaznamenané žiadne podstatné nezrovnalosti, a pretože plnenie rozpočtu a výkazový prebytok rozpočtu obce sa v roku 2023 súladie s ročnou účtovnou závierkou 31.12.2023 a ročná účtovná závierka bola v súlade so zákonom účtovníctva, kde musí mať overenú auditorom, aj bola overená záverečný účet obce, bol podľa odseku 3 paragrafu 9 zákona o obecnom zriadení zverejnený 15 dní od 12.3.2024 až do dnešného dňa, takže doporučujem obecnému zastupiteľstvu prijať záverečný účet obce Teplička nad Váhom za rok 2024 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Doporučujem obecnému zastupiteľstvu schváliť
použitie zostatku finančných operácií na tvorbu rezervného fondu vo výške 159 293,64 a skutočnú tvorbu rezervného fondu za rok 2023 vo výške 159 293,64. Ďakujem pani kontrolórke. Aj za doplnenie tých skutočností, ktoré tu povedala, poviem na margo toho tie požičky z toho ministerstva financií. A zároveň vám teda aj chcem poďakovať za odvahu a že ste k tomu pristúpili, lebo nie je to samozrejme. Všetky obce to nevyužili, teraz banujú. Už vtedy bolo povedané, že je predpoklad, že to môže byť odpustené a čudujem sa naozaj niektorým samosprávam, že to nevyužili, takže naozaj plus vždy poteší a myslím si, že to treba pripomenúť ešte raz, ďakujem, že si to pripomenul. Smerom na pani kontrolórku, nejaké otázky tejto téme? Ak nie, tak poprosím aj spolu uznesenie tomuto bodu číslo 6. Obecné zastupiteľstvo Otupička nad Váhom berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra cez záverečného účtu Otupička nad Váhom za rok 2023 a celoročné hospodárenie bez výhrad. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? Všetci za, konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 6 bolo jednohlasne schválené. Vrátim sa k bodu číslo 5, takisto by som dal hlasovať, ale ešte predtým poďakujem a pripájam sa takisto k poďakovaniu pani Mravcovej za dobrú prácu. Takže poprosím návrh na uznesenie k bodu číslo 5. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za prvé schvaľuje záverečný účet obce a celoročné hospodárenie obce Teplička nad Váhom bez výhrad. Po druhé berie na vedomie schodok rozpočtového hospodárenia obce Teplička nad Váhom vo výške 91 770,69 eur. A po tretie schvaľuje použitie zostatku finančných operácií na tvorbu rezervného fondu v sume 159 293,64 eur. Skutočná tvorba rezervného fondu za rok 2023 bude v sume 159 293,64 eur. Ďakujem za takéto návrh uznesenia. Máte. Konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 5 bolo schválené jednohlasne. Prejdeme k bodu číslo 7. A to je návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 1/2024 obce Teplička nad Váhom o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom na území obce Teplička nad Váhom. Poprosím pani prednostku, aby predniesla hlavné body tohoto všeobecne záväzného nariadenia. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom na území obce Teplička nad Váhom bol vyvesený na úradnej tabuli obce a takisto zverejnený na webovom sídle obce po dobu 15 dní. Toto všeobecne záväzné nariadenie vymedzuje povinnosti právnickým osobám a fyzickým osobám podnikateľom, čiže netýka sa domácnosti, ktorí prevádzkujú malý stacionárny zdroj znečisťovania ovzdušia a týka sa tiež poplatkov za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom znečisťovania ovzdušia na území obce Teplička nad Váhom. Dôvodom teda predloženia návrhu je zrušenie zákona číslo 401 z roku 1998 o poplatok za znečisťovanie ovzdušia a zákona číslo 137/2010 o ovzduší. Tieto dva zákony boli nahradené novým číslo 190/2023 o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia a zákonom číslo 146/2023 o ochrane ovzdušia v zmene neskorších predpisov. Účinnosť týchto zákonov nadobudla 1.1.2024, čiže na základe tejto zmeny sme pristúpili k zrušeniu všeobecného záväzného nariadenia obce Teplička nad Váhom číslo 6/2016. Podľa nového zákona sú poplatky stanovené jednotne pre všetky obce a mestá a tieto poplatky, výška týchto poplatkov sa nachádza v prílohe číslo
3 a sú tam uvedené teda poplatky, ktoré platí fyzická osoba podnikateľ, právnická osoba a to na základe oznámenia. Čiže oznámia nám obci, že prevádzkujú takýto zdroj, malý zdroj znečistenia a my na základe tohto oznámenia im vyrúbime poplatok v zmysle platného zákona. Poplatky za emisie z malého zdroja platené prevádzkovateľom zdroja sú príjmom obce a obecného rozpočtu a obec ich využíva na súlade s ďalším rozpočtom obce. Myslím, že to je všetko k tomuto bodu. Ďakujem pekne, pani prednostke, takisto. Toto všeobecne záväzné nariadenie bolo vyvesené na úradnej tabuli obce. Neboli k tomu, k nemu vznesené žiadne pripomienky. A ak sú nejaké otázky, otváram rozpravu k tomuto bodu. Ak nie sú, tak poprosím návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za A ruší všeobecne záväzné nariadenie číslo 6/2016 obce Teplička nad Váhom o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom na území obce Teplička nad Váhom, ktoré bolo schválené uznesením číslo 66/2016 od dňa 28.9.2016. Po B, obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Teplička nad Váhom číslo 1/2024 o poplatku za znečisťovanie ovzdušia malým zdrojom na území obce Teplička nad Váhom bez pripomienok. Ďakujem. Kto je za takýto návrh? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie tomuto bodu bolo schválené. S jednými poslancami prosím poznamenať, že pani Majtraková nebola prítomná pri tomto hlasovaní. Ďalší bod, číslo 8, majetkoprávne vysporiadanie pozemkov pred cintorínom v katastrálnom území Teplička nad Váhom pred projekt rozšírenie kapacity cintorína v Teplička nad Váhom. K tomuto bodu boli ste informovaní, že projekt je vypracovaný, pripravený, je vydané územné rozhodnutie, právoplatné územné rozhodnutie, tam môžeš to potom to nájsť, je vydané územnoplánovacie rozhodnutie, toto je riešené územie, ktoré tu vidíte na projekcii, s tým, že na tej ľavej strane, môžeš aj ten ďalší stĺp, sú tie samotné hrobové miesta. V tomto projekte sme chceli vyriešiť a riešime aj nejakú časť parkovania, ktorá pri cintoríne je potrebná a momentálne tá kapacita je malá na to parkovanie, takže prípadne tam niekoľko parkovacích miest. Zároveň tá komunikácia, ktorá ako prichádzate oproti cintorínu doľava, takisto nie je majetkoprávne úplne celá vysporiadaná, tak tam je niekoľko ešte podielov, ktoré je potrebné dovysporiadať. Samotná tá časť, kde budú tie hrobové miesta, tak tam, to si spomínate, ktorí ste tu dlhšie, že tam sme odkupovali tie pozemky. Takže tie vysporiadania, ktoré sú naozaj, nie je málo, aj keď väčšinu máme vysporiadanú, ale tých podielov, hlavne pod to parkovisko, je dosť. Takže my už sme začali pripravovať ďalší bod, už sú konkrétne zmluvy, ktoré sú pripravené. Bol tam spracovaný znalecký posudok na tieto výkupy týchto parciel, takže túto situáciu, ktorú máme naozaj kritickú, čo sa týka hrobových miest na cintoríne, tak potrebujeme veľmi rýchlo riešiť. Mm-hmm. Ale tam také v tej vrchnej časti jedno, ten dvojhrob, ktorý je teda pripravený tak, ako je. Máme tam vytipované ešte také doslova zelené plochy, keď už bolo naozaj zle, tak budeme teda pochovávať alebo ponúkneme tým pozostalým takéto miesta. Samozrejme, že jediný plus, ktorý máme, je ten urnový priestor, urnový haj, ktorý tam je vybudovaný a verím tomu, že
tí ľudia už nejakým spôsobom pristúpia a začnú využívať aj takúto možnosť. Niekoľko je, teraz však v minulom roku sme schvaľovali po jednotlivé poplatky, takže máme v tom jasno, lebo tie urnové miesta sme nemohli bez toho ponúkať. Myslím si, že po Veľkej noci už tam budú aj nejaké hrobčeky vytvorené. Takže toľko k tomu výkupu. V ďalšom bode už budú konkrétne tie pozemky, ktoré už predkladáme na schválenie v zmysle toho záleckého posudku. Otázky sú k tomu, nech sa páči. Čiže po Veľkej noci je reálne, že sa spúšťa urnový hry? Urnový je spustený, len konkrétne už proste niekto si tam chce môže to urničku. Potom, keď sme schválili v minulom roku tie poplatky, ktoré neboli, tak nič nebraní tomu poplatku, to využívali. Máme vzorový projekt alebo náčet, ako má vyzerať, aby to nejakým spôsobom vyzeralo. Aj keď vy, ak viete, sme sa bavili, že možno tú prvú radu by sme urobili tak vzorovú z našich prostriedkov, alebo ako má tú situáciu. Sme sa rozhodli, že bude si to každý robiť sám, ale za podmienky dodržania toho projektu. Mm-hmm. Možno už nebudú v jednom odtieni tie kamene hrobové, alebo náhrobné tabulky, alebo budú veci, ale rozmery by mali byť. Mm-hmm. A bude sa spúšťať informácia pre občanov, že tam možno si toho zakúpať? Tak tá informácia je vždy, keď niekto príde pri hrobové miesto si riešiť, tak pri tom pohľadu vždy sa teda pýta, ponúka sa, že to pozostali väčšinou, keď sú starší ľudia, tak už to majú jasné a rozhodnuté, ale hovorím, že podľa mňa to, čo vidím, tých informácií pribúda už to jasné. To si to myslela tak akože dopredu si kúpiť, hej? Áno, to nepúšťam. To by nám skončilo tak ako... Vysokom sa by sme nemohli, že hral by prázdne, ale nedá sa tam pochovať. Skôr myslím, že čakáte hovú na spustenie obnovenia mája, že ty sa dostanú informácií. No, dostanú, ale môžu vyhájať sa. Tí, čo majú doma urnu, sú hlavní fúci na to. Oni to riešili. Spájať tento projekt asi aj s nejakou víziou modernizácie domu smutku asi je zbytočne veľké však. Nie je to zbytočné, samozrejme, no, že to... No, zbytočne veľké, že to asi na teraz. Spájať sa to teraz už nie, alebo územné rozhodnutie je vydané, ale samozrejme, že dom smutku nás trápi a je to takisto pre nás výzva téma, no akože... My sme v tých posledných rokoch všetci dobre viete, že venovali celú energiu na to, aby sme tú kapacitu nejakým spôsobom vyriešili, pretože tie roky zlé tej korony, nech hovorí, kto chce, čo chce, covidu, tak naozaj dali zabrať a to bolo trojnásobky a predbežne sme pochovali v tých rokoch, takže tým sa to aj vyhádzalo, tie miesta, ktoré sme mali pripravené. Takže určite áno, myslím na to, len viete, aká tam je situácia, že znova tam budeme potrebovať nejakým spôsobom vykúpiť tie pozemky, aby ten chodník, ktorý tam ide, sme vedeli posunúť a ak to má mať zmysel, aby zásadné je, aby bol väčší ten dom smutku, lebo naozaj však my sme teraz mali tiež nedávno pohreb v rodine blízkej osoby, ako tam človek stojí a tí, ktorí sa chcú rozlúčiť, tak naozaj tam ten priestor je totálne zlý, totálne malý a stiesnený. Už keď sa vonku dá tá rakva, tak neviem tomu, že už je to lepšie, ale určite to máme na pamäti, ale to, čo povedala v úvode pani zástupkyňa, že naozaj sa nedá robiť všetko pres trošku, tak nie trošku, ale hlavne chceme sa sústrediť na tie projekty, kde sú možnosť získať nejaké dotačné zdroje. Ale určite sa tomu budeme venovať. Nejaké ďalšie otázky? Ak nie, poprosím národné obsesie. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje majetkové a právne rozpoznanie pozemných operácií udelených katastrálnom území Teplička nad Váhom pre projekt rozšírenie kapacity cintorína Teplička nad Váhom podľa znaleckého posudku číslo 10/2024 vypracovaného odborným spôsobom
odborným spôsobom znalcom, že sa to dáme poslednú Ďakujem, kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem, konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 8 bolo jednohlasne schválené. Prejdeme k bodu číslo 9, schválenie kúpnych zmluv pozemkov pred cintorín v katastrálnom území Teplička nad Váhom pre projekt rozšírenie kapacity cintorína v Tepličke nad Váhom. Ako som spomínal, k tomuto projektu bolo vydané územné rozhodnutie, ktoré bolo pravoplatné v čase pravoplatnosti. Viac menej už sa urobili oslovenia a teda predkladáme tieto konkrétne kúpne zmluvy na schválenie. Spýtam sa, či môžeme to dať už do polovy rovno uznesenia, aby sme dvakrát nečakali. Tie podklady ste dostali. Dobre. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za a schváluje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 1/2021 TMD / Cintorín medzi kupujúcim obcou Teplička nad Váhom 2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a predávajúcim Alena Šeligová na prevod vlastníckého práva k spoluvlastníckým podielom pozemku v katastrálnom území Teplička nad Váhom parcela EKN číslo 1255/1 zastávaná plocha nádorie o výmere 274 m štvorcových podiela 1 polovica parcela EKN číslo 255/4 zastávaná plocha nádorie o výmere 26 m štvorcových podiela 1 polovica za celkovú kúpnu cenu vo výške 3154,50 €. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schváluje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 2/2024 medzi kupujúcim obcom Teplička nad Váhom a predávajúcim v rade 1 Zdenka Abrahámová, v rade 2 Anna Ivorová, v rade 3 Karol Balašek, v rade 4 Marian Balašek na prevod vlastníckého práva k spoluvlastníckym podielom k pozemkom v katastrálnom území Teplička nad Váhom, predávajúci v rade 1 parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha a nádorie o výmere 145 m štvorcových podiela 1/18 za celkovú kúpnu cenu vo výške 169,41 €. Predávajúci v rade 2 to isté ako predávajúci v rade 1, predávajúci v rade 3 rovnako ako predávajúci v rade 1, v podiele však 1/36 za celkovú kúpnu cenu vo výške 84,70 €, predávajúci v rade 4, rovnaká parcela druh pozemku rovnaký, v podiele 1/36 za celkovú kúpnu cenu vo výške 84,70 € po C. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 3/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a Ľudmilou Palešovou na prevod vlastníckého práva k pozemkom v katastrálnom území Teplička nad Váhom. Je to parcela EKN číslo 784, zastávaná plocha nádvorie o výmere 65 m štvorcových podielom 1 jednina za celkovú kúpnu cenu vo výške 1366,95 €. Po D, obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 4/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a Helenou Kominorovou na prevod vlastníckého práva k pozemkom. Sú to parcely, nasledujúce parcely. Parcela EKN číslo 794/3 záhrada o výmere 81 m2 podiel 1/8. Tá istá parcela v rovnakej výmere podiel 1/4.
parcela 795/3 o výmere 72 m štvorcových podiel 1,18, parcela, tá istá parcela o výmere 81 m štvorcových podiel 1/4, ďalej o výmere 15 m štvorcových podiel 1,18, o výmere 15 m štvorcových podiel 1/4, o výmere 16 m štvorcových podiel 1,8 podiele, o výmere 16 m štvorcových podiel 1/4, parcela EKM číslo 440-448-7-4 zastávaná plochá nádvorie, o výmere 6 m štvorcových podiel 1,8, rovnaká parcela o rovnakej výmere podiel 1/4, parcela 794, záhrada o výmere 4 m štvorcové podiel 1,8 a podiel 1,4. Ďalej výmera tej istej parcely o 3 m štvorcové podiel 1,8 a 1,4. Parcela EKN číslo 1255/5, zastávaná plochá na hore o výmere 5 m štvorcových podiel 1,8, rovnaká parcela o výmere v rovnakej výmere podiel 1,4 za celkovú kúpnu cenu vo výške 2515,61 €. Ďalej obecná zastupiteľstvo v Teplička nad Váhom za schválenie zatvorenie kúpnej zmluvy číslo 5/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a Ľuboslavom Majerčíkom. Ide o nasledovné parcely. Parcela číslo 794/3, záhrada o výmere 81 m štvorcových podiel 25/1120. Tá istá parcela o výmere 72 m štvorcových v rovnakom podiele 25/1120. Parcela číslo 796/6, záhrada o výmere 15 m štvorcových podiel 25/1120. Parcela číslo 796/7, záhrada o výmere 16 m štvorcových podiel 25/1120. Parcela EKN číslo 4487/4, zastávaná plocha na hore o výmere 6 m štvorcových podiel 25/1120. Potom parcela číslo 795, záhrada o výmere 3 m štvorcové podiel 25/1120 a nakoniec parcela číslo 1255/5, zastávaná plocha o výmere 5 m štvorcových podiel 25/1120 za celkovú kúpnu cenu vo výške 149,74 €. Po F obecné zastupiteľstvo schválenie uzavretie kúpnej zmluvy číslo 6/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a Kudetovou Moravcovou. Sú to opäť parcely EKM číslo 794/3, záhrada o výmer 81 m štvorcových podiel 1/16. Tá istá parcela o výmer 72 m štvorcových podiel 1/16. Parcela 796/6 o výmere, záhrada o výmere 15 m štvorcových podiel 1/16. Parcela 794/3, záhrada o výmere 81 m štvorcových podiel 1/16. EKN parcela 796/7, záhrada o výmere 16 m štvorcových podiel 1/16. Parcela 440/4487/4, zastávaná plocha o výmere 6 m štvorcových podiel 1/16. Parcela 796/3, záhrada o výmere 4 m štvorcových podiel 3/18. Parcela 796/5, záhrada o výmere 3 m štvorcových podiel 3/18. Parcela číslo 4487/5, zastávaná plochám o výmere 5 m štvorcových podiel 3/18.
parcela 194, záhrada o výmere 4 m štvorcových, podiel 1/16. Parcela dvakrát, tá istá parcela, parcela EKM číslo 795, záhrada o výmere 3 m štvorcových, podiel 1/16, rovnaká výmera, podiel 1/16, EKM parcela 1255/5 zasávaná plocha o výmere 5 m štvorcových, podiel 1/16 dvakrát za celkovú kúpnu cenu vo výške 1578,04 € za G. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 7/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a Evou Milovou, parcely tiež Ečkové číslo 794/3, záhrada o výmere 81 m2, podiel 35/2240, parcela 795/3, záhrada o výmere 72 m2, podiel 35/2240, ďalšia parcela 796/6, záhrada o výmere 15 m2, rovnako ako podiel rovnako ako predchádzajúcich dvoch. Parcela číslo 796/7, záhrada o výmere 16 m2, v rovnakom podiele ako predchádzajúce. Parcela 4487/4, zostávaná plocha o výmere 16 m2, rovnako podiele predchádzajúce, za celkovú kúpnu cenu vo výške 100,87 €. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje uzavretie kúpnej zmluvy číslo 8/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a Annou Šmehilovou. Parcely EKN opäť 794/3, záhrada o výmere 81 m2 a v podiele 25/1120, parcela 795/3, záhrada o výmere 72 m2, v rovnakom podiele ako predchádzajúca, parcela 796/6, záhrada o výmere 15 m2, záhrada parcela číslo 796/7, záhrada o výmere 16 m2, v rovnakom podiele ako predchádzajúce, parcela číslo 4487/4, zastávaná plocha o výmere 6 m2, podiel rovnako ako predchádzajúce parcely. Parcela 794, záhrada o výmere 4 m2, parcela 795, záhrada o výmere 3 m2 a parcela číslo 1255/5, zastávaná plocha na dvore o výmere 5 m2, podiele rovnako ako predchádzajúce parcely. Za celkovú kúpnu cenu vo výške 149,74 €. Obecné zastupiteľstvo po I schváľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 9/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a predávajúcim Marcel Ponechal. Parcela tiež Ečkové parcely číslo 796/3 o výmere 4 m2, parcela 796/5, záhrada o výmere 3 m2 a parcela číslo 4487/5, zastávaná plocha na dvore o výmere 5 m2, všetky tri parcely v podiele 3/3/9, za celkovú kúpnu cenu vo výške 2285,99 €. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom bude schváľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 10/2024 medzi obcou Teplička nad Váhom a Robertom Tichým. Ide o parcelu EKM 1255/2, zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2, podiele 3/36 vo výške kúpnej ceny 254,11 €.
eura. Obecné zastupitelstvo obce Kolúčka nad Váhom schvaľuje po K uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 11/2024 medzi obcom Kolúčka a Váhom a stavu sa tým parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná po K na dvore o výmere 145 m2 podiel 3,30 čestiny za celkovú kúpnu cenu vo výške 254,11 euro. Za L obecné zastupiteľstvo schváľuje uzavretie kúpnej zmluvy číslo 12/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a Špirkovou. Parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvori o výmere 145 m2 podiel 1,42. Za celkovú kúpnu cenu vo výške 72,60 eur. Obecné zastupiteľstvo obce Teplice nad Váhom schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 13/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a obce pod Vysušanom, parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1,42. Za celkovú kúpnu cenu 72,60 eur. Po N obecné zastupiteľstvo schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 14/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a predávajúcim Štefan Milo. Parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1,42 za celkovú kúpnu cenu vo výške 72,60 eur. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom po N schváľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 15/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a Antonínou Palátovou. Parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1/42 za celkovú kúpnu cenu v výške 72,60 eur. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za P schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 16/2024 medzi kupujúcim obec Teplička nad Váhom a predávajúcim Jolana Šejnová. Jolana Šejnová. Predávajúci v rade 1 a je parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1,12 za celkovú kúpnu cenu vo výške 254,11 eur a predávajúci v rade 2 tiež Jolana Šajnová. Parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1,42 za celkovú kúpnu cenu vo výške 72,60 eur. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom za Q schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 17/2024 medzi obcov Teplička nad Váhom a Pavlom Neslušanom. Parcela EKN číslo 1255/2 zastávaná plocha na dvore o výmere 145 m2 podiel 1,42 za celkovú kúpnu cenu vo výške 72,60 eur. Ďakujem, prejdeme asi. A ja dávam hlasovať dvoje za takýto návrh uznesenia. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 9 bolo schválené jednohlasne. No, neviem, či to tu je tie... Nie je to ostatné. Je to tu stanovené, máme tu štvorcovi a väčšinou tu bývajú aj listy vlastníctva, lenže som mal elektronické dispozície, tie sú tu nejak priložené.
Jak som spomínal, áno, je to rádovo tam možno do 1000 metrov štvorcových, ale je tam veľa ečkových takýchto pasíkov nasekaných a veľa podielníkov. Tam strašne veľa takých drobných, drobných podielov. Tá cena je vyrátaná nie na celkovú plochu, ale na meter štvorcový, takže on si to sklepu zo znaleckého posudku povedal. Tak zaujímalo, že koľko je to práce s tým, že také no. Úplne minimálne položky, ale aspoň sa z toho nejaký celok zmysluplný vyskladá. My sme už začali predtým, ale nejaké podiely, potom to trošku rojeb narušilo, sme mali vykúpené. Aj keď bolo možné ešte tým tá posledná doba poctie komunikácie, tam sme niečo previedli. Ale je toho veľa a znova teda sa patrí naozaj poďakovať, tak ako aj pri cyklotrase, väčšina tých ľudí k tomu pristupovala pozitívne, bez hociakého vyjednávania o cene, rešpektovali to cenu znaleckého posudku. Takže ešte raz veľká vďaka aj všetkým ľuďom, ktorí teda už sú na tejto zmene. A je ich väčšina. K bodu číslo 10 prejdeme. A je to schválenie návrhu spoločného programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žilina, Bitarova, Divina, Divinka, Horný Hričov, Hvor, Tietavská Lučka, Mojžo, Očiarsko, Teplička nad Banom, Vyšnave na roky 2023 a 2032. Tak ako som spomínal v úvode, tak toto je zoskupenie toho UMRU, skratka, kde sme súčasťou tohoto zoskupenia na to, aby sme sa mohli uchádzať o čerpanie tých prostriedkov, ktoré sú tam alokované, tak je potrebné, aby sme mali schválený spoločný program PHSR, skrátke to poznáte. Určite si spomínate, to chcem povedať na začiatok, že predčasom sme schvaľovali PHSR v rámci mikroregiónu Tierchovská dolina. Takže ak by náhodou vám vás napadla otázka, či môže mať obec viac PHSR-iek, tak odpovede áno, obec môže mať aj niekoľko týchto programov hospodárskeho sociálneho rozvoja, takže nie je to žiaden problém. Vzhľadom na to, že sme súčasťou teda aj jedného zo skupenia, aj druhého, takže má to svoj zmysel. Ten program ste dostali všetci, je to veľmi rozsiahly a obširný materiál, ktorý sa snaží zachytiť všetky potreby toho príslušného regiónu na to, aby ešte raz hovorím pri čerpaní tých zdrojov sa naň mohol odvolať a samozrejme, že musí byť schválený jednotlivými obecnými zastupiteľstvami. Tuším, že v Žiline už prebehlo toto schvaľovanie takisto. Mám pocit, že aj vo Višňovom a o ďalších nemám vedomosť, kde to už prešlo všade. Takže, ak ste si našli ten čas, prelistovali ste ho, pozreli, tak ako som povedal, je to veľmi obširný materiál a verím tomu teda, že pristúpite k tomu tak a žiadam vás o to, aby bol tento program schválený, pretože je to potrebné, ako som povedal, k tomu čerpaniu finančných prostriedkov, ktoré nevieme, kedy bude, ale veríme tomu, že čo najskôr. Ja si už nepamätám, tam vyplývajú pre nás nejaké záväzky z toho členstva? Nejaké členské alebo nejaké také veci sa tam platí? Členské my sme sa skladali na toto PHSR, pokiaľ viete, že toto bol aj väčší rozdiel v porovnaní s tým mikroregiónom, že tam to bolo veľa lacnejšie, možno aj kvôli tomu rozsahu a záberu, ale nadstavili sme tie poplatky na počet obyvateľov podľa jednotlivých obcí. Takže väčšinou zaplatilo z toho mesto. Ja rozmýšľam, že sme sa tam, ale tuším, že tam nebolo. Žiadne splácanie zatiaľ, ani proste. Dávali sme do nejakého zásobníka, keď to tak poviem, do projekty, ktoré sú a s ktorými sa pracuje. Pri tom čase, keď teraz napríklad je vonku tá zelená infraštruktúra, tak ten projekt, o ktorom som spomínal, to námestie, jeho máme nazvaný tiež vtedy kvôli nejakému projektu, ktorý bol na toto nadstavený ako oáza zelene.
tak ten se tam celkom vie nájsť a doufám, že z toho získame maximum. Viacere také v rámci tých programov veci, že kde by sme mohli teoreticky sa uchádzať, takže dáme, že niečo z toho vyjde. A zároveň, že sú tam nejaké nejaké povinnosti? Nie, pri PHZ nie je žiadna povinnosť. To je dokument, ktorý akurát schválime. Samozrejme, malo by sa tým riadiť ten chod obce, ale tam asi nenájdeš niečo, čo kde by sme sa nenašli. Proste samozrejme, že všetko urobiť nemusí, že keď tam je, neviem, vybudovaný neviem koľko kilometrov cyklotrás, alebo ráta sa to ako celé to zoskupenie tých obcí. Že je to nastavené tak, aby to tam, aby sa to tam našlo a ušlo, aby sa vedelo pri tom písaní toho projektu na to odvolať. Dobre, nebudem to natiahovať, ak nie sú nejaké otázky, môžem dať návrh na uznesenie. Tak poprosím, pani prednostka, kým si môžem na návrh. Obecné zastupiteľstvo Petrovička nad Váhom schváľuje spoločný program hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Žilina a obce Vitarová, Divinka, Horný Hričov, Hôrky, Lietavská Lúčka, Môň, Polčiarsko, Petrovička nad Váhom, Višňové, na roky 2023 až 2032. Ďakujem, kto je za takýto návrh. Konštatujem, že uznesenie bodu číslo 10 bolo schválené jednohlasne. Bod číslo 11, schválenie návrhu kúpnej zmluvy na pozemky CKN, parcela číslo 368/25 a 368/26 v katastrálnom území Teplička nad Váhom. Ako vidíte, ide o pozemky s pani Tudlovou, ktorá kúpila v lokalite blízko Rybníka jeden pozemok a súčasťou toho sú aj podiely v miestnej komunikácii, ktorá je už momentálne miestnou komunikáciou. Chce tam stavať dom, respektíve už stavia a podiely teraz po nejakom rokovaní s ňou, o čo sa vždycky snažíme, aby sme vysporiadali v takejto situácii a súvislosti, keď človek tam, ten príslušný stavebník ide realizovať stavbu, aby prevedol tie pozemky na obec. Takže ten prevod tých jej podielov, ktoré má k dispozícii, súhlasila s tým, tie pozemky celé prevádza za symbolické 1 euro na obec. Je to, budeme to čítať ešte v uznesení, ale je to už teda určené na liste vlastníctva ako 22, čiže je to vedené ako cestná miestna komunikácia. Jeden je o výmere 49 metrov štvorcových, kde je spoluvlastnícky podiel 3 štvrtiny a v druhom 219 metrov štvorcových, kde je spoluvlastnícky podiel 1 štvrtina. Tak ako som povedal, celé tieto podiely prevádza na obec za 1 euro. Nejaké otázky k tomu? Je to ako je Palo Holeša, tam hneď vedľa neviem. Tam vlastne to cestu, že tie parcely sú zadotené. To je vlastne to, čo sme schváľovali tam, ten zámen, či čo to bolo? Tam bolo niečo? Tam nebolo zámen. Tam bolo vyčlenené, tam bolo vyčlenené, pretože je posun plotu a za plotom ešte je pozemok, ale to sú často koridory cesty. Bolo tam časí, kde sa to nemali prístup ten pozemok, alebo také niečo, ale čo si s vysokým napätím, to myslím, že... No tam je vysoké napätie, ale to vlastne títo bunková darina, čo je tam celo... Ubočanovci. Ubočanová vlastne tam je. No, ten zvyšný podiel tam majú Ubočanovci. A s nimi teda to dohoda zatiaľ nie je. Takže aspoň podiel, ktorý tam je. Tak ak nie sú otázky, tak poprosím návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schváľuje kúpnu zmluvu medzi obcom Teplička nad Váhom ako kupujúcim a Zuzanou Pudlovou so synom Babkou
Nitrianska Svina ako predávajúcim na pozemky CKM parcela číslo 368/25. Druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 49 m štvorcových s pomestskom podiele 3 štvrtiny. Celku evidované na liste vlastníca číslo 6169. CKM parcel číslo 368/26, druh pozemku zastavená plocha nádvory o výmere 219 m štvorcových spolu vlastníckom podiele 1 štvrtina, celku evidovaná je na liste vlastníctva 6170 v katastrálnom území Petrička nad Váhom. Celková kupná cena je 1 euro. Účelom je majetkové právne vysporiadanie pozemkov pod miestnou komunikáciu. Ďakujem za takýto návrh uznesenia. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie k bodu číslo 11 bolo schválené jednohlasne. Ďalšie dva body tiež sú k pozemkom pod cestami. Bod číslo 12, je to návrh na uzatvorenie kúpnej zmluvy medzi obcou Teplička nad Váhom a Národnou bankou Slovenskej republiky na odkúpenie pozemkov parciel E 3194/1 a 3194/2 zapísaných na liste vlastníctva číslo 5704 v katastri Teplička nad Váhom. Je to záležitosť, ktorú riešime už dlhodobejšie. Pozemky na jame, cesta na jame z nejakého dôvodu historického sa ocitli po roepe v majetku Národnej banky Slovenska. Toto je tam lepší prípad na tejto ulici, pretože to majú jedné jediny. Potom, keď prejdeme na ulicu Vešelaných, no tam tiež sú, ale sú prekrytí, takže toto je to jednoduchšie. Dosť dlho to trvalo, ale znalecký posudok akceptovali, ktorý bol vypracovaný znalkyňou a odsúhlasili tento prevod tejto cesty. Tá cena za meter štvorcový je 1,83 eura za meter štvorcový podľa znaleckého posudku, ktorý vypracovala inžinierka Martina Červená. Takže sú to tieto dve parcely. Nejaké otázky k tomu sú? Je to aj na margo toho, čo tu bola niekedy tá požiadavka, že treba tie cesty riešiť a my, ak naozaj máme to riešiť so všetkým, čo k tomu patrí a investovať do nášho majetku, tak je potrebné, aby boli vysporiadané. To znamená, že potom nasledujú samozrejme že ďalšie kroky, aby sa tá cesta rozšírila, aby mala parametre v súlade so územným plánom. Ale toto je ten prvý zásadný krok, ktorý tam je. Plánuje sa tam aj budovanie tej cesty, keď sa vysporiada v pozemok, respektíve... Teraz som to povedal. Ale kedy? Neviem vám na toto odpovedať naozaj. Budeme už pracovať na projekte, nejaké práce sa začali. Je tam výškopis, polohopis, podklady k tomu, aby sme mohli to pripraviť. Takže podľa možností samozrejme aj finančne menšie. Je tam predjednaný aj ten kúsok, lebo to sú tí obyvatelia, ktorí viackrát som to oslovoval, lebo mi volali, ty tam vlastne bývaš, že je to predjednané, že aj to sa bude predávať, aj keď je to podprekladané. To je ďalší bod Františka Vešelaného. Nejaké otázky ešte k tomuto? Ak nie, poprosím na uznesenie bodu číslo 12. Obec Teplička nad Váhom. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy medzi obcou Teplička nad Váhom a Národnou bankou Slovenskej republiky na odkúpenie pozemkov parcela registra E, parcelné číslo 3194/1, druh pozemku Orná pôda o výmere 591 m2 a parcelné číslo 3194/2, druh pozemku Orná pôda o výmere 1938 m2 zapísaných na liste vlastníctva číslo 5704 v katastrálnom území Teplička nad Váhom v lokalite na jamu za sumu celkom 4628,07 eur bez DPH. DPH sa nebude uplatňovať. Cena 1,83 € za meter štvorcový bola stanovená podľa znaleckého posudku číslo 122/2023 vypracovaného znalcom inžinierka Martina Červená.
Účelom odkúpenia pozemkov je usporiadanie pozemkov, na ktorých je postavená inžinierská stavba, cestná, miestna a účelová komunikácia, lesná cesta, polná cesta, chodník, nekryté parkovisko a ich súčasti, pričom sa využívajú ako verejné cesty, ktoré plnia funkciu prístupových a prijazdových ciest k nehnuteľnostiam, rodinným domom, prípadne iným stavbám, ktoré susedia s predmetnými pozemkami. Ďakujem aj za takýto návrh uznesenia. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednohlasne. Bod číslo 13, návrh na uzavretie zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi obcou Teplička a Národnou bankou Slovenskej republiky na odkúpenie parcely E 3196/1, ktoré je zapísané na liste vlastníctva 5704 katastri Teplička nad Váhom. Tak ako sa pani Majchreková pýtala, chceme riešiť aj tú ulicu Františka Vešelaného, toto je presne ona. Tu je situácia oveľa zložitejšia, preto uzatvárame len zmluvu o budúcej kúpnej zmluve, pretože tam v prekrytí Ečková a Cčková parcela. Tá Ečková parcela je táto, ktorú máme teda, dá sa povedať, touto zmluvou o budúcej zmluve pripravenú na prevod. No a tie zvyšné C-čkové parcely, asi jediná možnosť bude ich vykúpiť v tej duplicite, čiže tá cesta nás bude stať raz toľko za predpokladu, že tie ľudia to budú chcieť predať, ak nie, tak potom budeme musieť pristúpiť k vyvlastneniu tých, ktorí tam nebudú a už sú tam aj nejaké mŕtvi. Stanovisko katastra je také po prešetrení tejto situácie, že úplne na začiatku tam došlo k nejakému omylu pri zápise, ktorý sa nabaloval a v dnešnej dobe je tam 130, 640, 150 ľudí možno. Je to možné riešiť tromi spôsobmi. Jeden je totálne nereálny, aby katastér roky dozadu opravil, urobil opravu tieto chyby vzhľadom na to, že sa tam nabalili vidiči. Tam nebola, čo mám teda, čo som pozeral veci, chyba nejakého katastra, ale ten no, podiel bol predidený. No to znamená, že je katastér zapisov. A tým pádom on vytvoril reálne zapisovú listinu, kde katastér musel tú duplicitu vyznačiť. Hej. Takže to je nereálne, aby niečo sa rušilo takéto uznesenie, kde sa to už niekoľkokrát predidilo. Druhá možnosť je súdna cesta, kde by sa súd riešil. To nám povedali, že to je na roky rukuce pri tomto počte účastníkov. A nedohľadne možno? No, najlepšia alternatíva, čo ja tam starosta povedal, tým, že je to vlastne pozemok pod aj určený teda pod miestnu cestu, tak v podstate v budúcnosti pri nejakom projekte, pri nejakej stavbe, ktorá sa bude plánovať, vôbec môže pristúpiť a má na to oprávnenia na výkup a keď sa to teda vykúpi, nebude dať teda aj vyvlastnenie týchto nehnuteľností. No, to je tá tretia cesta, najreálnejšia, keď to tak poviem, nie je jednoduchá, ale teda odnáša to to, že to budeme musieť kúpiť duplicitu. Deje sa to bohužiaľ, je to tak, robia to pri železniciach, pri cestách a tak ďalej. Našťastie tá suma je taká, aká je. Takže budeme teda, keď budeme to, pristúpime k tomu, prebehne to až potom sa dá s tou Národnou bankou, hej? Tá zmluva. Čo myslíte? No, dôvod, prečo sme robili zmluvu o budúcej zmluve? Zmluva o budúcej zmluve je preto, aby v podstate sme mali podchytenú tú časť tej Ečkovej parcely. Nie Cčko, ale Ečkovej. Prečo to nemohla byť ostrá zmluva? Lebo Kato sa by to nezapísal, pokiaľ idú príci, tak ako to stále. Že musíme najskôr vykúpiť. Alebo teraz. Potom sa to dá preklopiť na ostrú zmluvu. Je nejaká možnosť im tú cestu, my sme ohľadom toho už komunikovali, keď som toto oslovala, tí ľudia prosili, majú tam rodiny, posielali rodiny s malými deťmi. Je to tam naozaj ťažké, verím im, posielali fotky, keď sa prší, naozaj veľmi ťažká situácia, aspoň to vysypať niečím, či také niečo sa nedá, to dejeme, pokiaľ to nie to je. Robíme, toto sa deje, robíme to priebežne samozrejme, ale ja by som bol najradšej, lebo to sú peniaze, ktoré nie sú malé. Aby to bolo do finále, aspoň jedna vrsta toho asfaltu. Lebo kým, aj keď by sa takto postupovalo, vykupovalo, to je ako pri tej cyklotrase, to je na niekoľko rokov, vtedy im tie deti aj vyrastú.
aspoň trochu pomôcť, ale keď vravíte, že sa to robí pravidelne, tak neviem, ako prosím, je to stále, sa to teda, ja som prosil túto chlapu z rýchlej roty, aby sa to aspoň, už tie výtoky už boli neznesiteľné, tak to sa vysypalo aspoň tak, kým je sucho, je to fajn, ako vravím, keď je voda. Ale by sa to v rámci nejakých, ak to teda môžeme urobiť, aspoň v rámci nejakých, čo jednu vrstvu, v nejakom takom profile, akom to je, keďže tie majetkové záležitosti sú tam komplikované, je to na dlho, tak to bude len vítané, no samozrejme, urobiť to, čo môžeme. No. Čiže ako aj obyvateľ, aj poslanec, snažím sa tejto veci aj informovať, aj dopytovať, či je nejaký posun priebežne. No bez toho toto nebude možné tam dávať finálnu asfaltovú vrstvu a dáme nejaké riešenia. No toto je hlavne podklad aj preto. Máme v podstate spravenú tú zmluvu o budúcej zmluve, lebo toto sú podklady, toto je aj iné právo pre prípadné stavebné konanie. Na cestu podľa projektu, ktorá už bude reálne v profile miestnej cesty, nie len úpravy, ale teda udržby povrchu, ale miestnej cesty, na čo treba projekt, ale samozrejme to nie je v tom prípade len záber tejto parcely, alebo tá je úzka. Ale jedná sa už aj o zábere, ktorý ide ďalej. Ale toto sú vlastne veci, ktoré už potom musia prejsť aj územným, aj stále, teda neviem, či územným, ale to územným pláne, stavebným povolením a je tam už sa ide cez projekt. Takže jedna vec je existujúci profil, ktorý sa udržuje, druhá vec je príprava podkladov pre budúciu stavbu na základe stavebného povolenia, na ktorá bude už teda na základe nejaké projektové dokumentácie splňať parametre miestnej cesty, neviem teda, či v jednom, dvoch prúhoch predpokladám. Tak sa to plánuje asi. No určite, ja myslím, že v súhľade územné plány, máte nadstavené územné plány, takže podľa toho. Môžem sa spýtať, či sa berie do úvahy nejaká taká časová postupnosť, lebo vieme, že máme viac ulic v obci, ktorí sú čakateľia na vyspravenie, napríklad všetci sme hovorili v Izraeli, Poliaka. Či sa to berie v rámci postupnosti, to koľko by... Vždy sme to tak robili a vždy sme sa o to snažili, aby sme toto dodržali, tak ako si povedala, presne teraz na vlastne ulica Podržky alebo Podržky je pripravovaná, tam je už súťaž urobená, následuje Juraja Poliaka, aby som rád urobil toto, aby som urobil. Ja si nemyslím, že to sa dá úplne porovnávať s tou cyklotrasou, tam tých vlastníkov na jednej bolo 500, neviem koľko, na druhej bolo 800 a viac, takže ja si myslím, že pokiaľ tam nebude niekto, kto naozaj bude robiť nejaké zásadné problémy alebo volávať sa, tak by to nemuselo byť až roky. Takže ja si myslím, že tento rok by sme to mohli zvládnuť. Ak sa ešte môžem opýtať, ja som to mala nakoniec až na témy, ale teraz sa to hodí. Videla som tiež to výberové, teda dodávateľa vybraného na tú cestu. Podružky? Podružky. Ona sa nebola takú... Vybraný. Teraz je to vlastne táto, tá ešte bude ďalej. Diskutovala sa to aj tiež, to vysyp oznamok je pod horou, kde sme tu dlho riešili tú kanalizáciu, našlo sa riešenie. Kanalizácia nie je cesta. Ja viem, ale predpokladám, že tiež, keď sa to bude budovať, bude ten povrch sa dorábať, je to naplánované to pod horou, lebo tí ľudia to tu veľmi dlho oslovovali, ešte keď som tu nesedela, viem, že sa to riešilo. Že vlastne tento rok sa im urobí tá kanalizácia, aj tá cesta sa nejak, alebo zmestí sa to, lebo ja som sa dívala pri tých výdavkoch a tam bolo niečo cez 100 133, myslím, ak sa nemýlim. Táto cesta... Určite sa to nemestí, to no. Ani náhodou. Táto samotná tá kanalizácia, tam to je to najdrahšie riešenie, ktoré sme nikdy v minulosti nechceli, ani moji predchodcovia pod tou horou, ale iná možnosť nebola. My sme vyskúšali naozaj všetko, aj zmenu územného plánu, čo sa týka toho, aby sme si doslova vynutili cez nejaký súkromný pozemok to napojenie, lebo iná možnosť tam nebola. Takže toto je tá najdrahšia varianta, ktorú pripravujeme. Beží teraz územné konanie s tým, že potom budeme hľadať zdroje, lebo ja aj v minulosti, ak sa mi podarilo dohodnúť so Sevakom, viete určite, že veľa peňazí, veľa lokalít sa podarilo vyriešiť a pomohli nám Sevak, zaradili to do svojich investícií, ale vždy tam boli podmienky 3, projektová dokumentácia, majetkoprávne vysporiadanie a stavebné povolenie.
Čiže ja toto potrebujem mať, aby som vôbec niekoho mohol s týmto osloviť. Takže je to naozaj drahá investícia, ale musíme na to zohnať prostriedky. To, čo som povedal, ak chceme niečo, o niečo žiadať a niekde sa uchádzať o financie, musíme mať projekty a musíme mať ďalšie veci. A to sú povolenia napríklad teraz. Takže v tomto balíku to nebolo určite. Lebo to by nezakrylo asi ani tú kanalizáciu, ak si dobre pamätáme to cez 210. Ešte taká generálna otázka, lebo Maša toto spomenula, že asi viacero ľudí možno keď bude počuť tie diskusie, tak si možno pomyslí, tá naša cesta je ešte horšia ako tá. Mm-hmm. Ako postupuje obec? Čo je to kritérium? Je to vlastne, že občania sa dožadujú, že má byť opravená, alebo sa to nejak monitorne sleduje a určí sa poradie? Ako sa postupuje, s kým sa začína, s kým sa končí? My sme najradšej urobili všetky naraz, ale jedno zo základných kritérií, možno by som ho predradil aj na to, kto tam koľko býva, je to, aby v tej ceste boli všetky inžinierské siete. Všetky inžinierské siete, ktoré sú v tom momente požadované, napríklad na ulici Cyrila Galabku, čo sme vôbec netušili, čo sa stane, tak bola požiadavka na plyn, tak sme dorábali ešte predloženie plynu. Možno by sme tú cestu robili skôr a ušetrili nejaké peniaze, keby tam toto nebolo, takáto požiadavka. Vždy je dobré, keď nejaký čas prejde, aj keď dá sa to urobiť, vždycky sa to dá urobiť, že sa to zvotní, ale každý hovorí, že aspoň jednu zimu to nechať preležať. Takže ešte raz, najdôležitejšie je to, aby tam boli všetky inžinierské siete, samozrejme, že aby bola majetkoprávne vysporiadaná a keď máme dve rovnaké, tak vždy pozeráme na to, kto tam, ktorá bola skôr, napríklad teraz Cyrila Talabku, bola, myslím si, že úplne spravodlivo, najskôr z týchto troch, ktoré teraz sú, teda jedna už je hotová, ale ktoré sa riešia. Takže asi takáto odpoveď zhruba. S tým, že vlastne nás čakajú, keď tak ešte rozmýšľam, nehovoriac o existujúcich komunikáciách, ktoré niektoré sú naozaj vo veľmi zlom stave a ktoré tiež tam ľudia bývajú už generácie a potrebujeme opraviť, napríklad tým, čo si riešil pána Smidu, hej, tá ulica, neviem teraz, či Sladkoviča, tak tá je v veľmi zlom stave, potom Donatová je z môjho pohľadu veľmi zlá, ale tiež sa nadejame, že hore napríklad Nivy, ktoré nie sú vysporiadané a býva tam niekoľko rodín, tak sa nám podarí aj cez tie cyklotrasy nejako to tam dostať a vlastne tak je to naprojektované, že tí ľudia zároveň pri tej cyklotrasy by mohli mať aj prístup. Takže takto postupne to robíme. Mm-hmm. Dobre, sú, môžeme k tomuto bodu uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schválilo uzatvorenie zmluvy a budúcej kúpnej zmluve medzi obcom Teplička nad Váhom a Národnou bankou Slovenskej republiky na odkúpenie pozemku parcela registra E, parcela číslo 3196/1 druh pozemku zastávané plochou na dvore o výmere 1292/4 zapísané na liste vlastníctva číslo 3704 v katastrálnom území Teplička nad Váhom, ulica Františka Vešelenieho, za sumu celkom 2364,36 € bez DPH. DPH sa nebude uplatňovať. Cena 1,83 € za metr štvorcový bola stanovená podľa znaleckého posudku číslo 122/2023 vypracovaného znalcom Ing. Martina Červená. Účelom odkúpenia pozemkov je vysporiadanie pozemkov, na ktorých je postavená inžinierská stavba, cesta, miestna a účelová komunikácia, lesná cesta, polná cesta, chodník, nekryté parkovisko a ich súčasti, pričom sa využívajú ako verejné cesty, ktoré plnia funkciu prístupových a prijazdových ciest nehnuteľnostiam, rodinným domom, prípadne iným stavbám, ktoré susedia s rozhodnými pozemkami. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu bolo schválené jednohlasne. Bod číslo 14, návrh na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 4 k územnému plánu obci Teplička nad Váhom. Prišla taká situácia, ktorú riešime dlhodobejšie, a to je kompostáreň.
Varela je družstva, ktorá je urobená zber, viac menej to zber konárov. Spôsobuje nám to dosť veľké problémy. Potrebujeme to urobiť na poriadok a vyriešiť to, dá sa povedať, nastalo. Takže v tejto lokalite máme problém s pozemkami. Je tam jeden pozemok, ktorý je v územnom pláne určený ako priemysel, tá šedá zóna. Je v správe Slovenského pozemkového fondu. Požiadali sme o prevod tohoto pozemku. Bolo nám to zamietnuté s tým, že nie je to verejnoprospešnou stavbou. Teda v žiadosti bolo uvedené, že tam chceme vybudovať kompostáreň, prípadne zberný dvor. Takže preto sme sa rozhodli, že predložíme a otvoríme tento doplnok číslo 4. Toto je hlavný dôvod. Samozrejme, že keď sa otvorí nový doplnok, tak sa tam dajú veci. Žiadosti, ktoré máme pozbierané za obdobie od minulého doplnku. Mohli by sme to prosím zdieľať, aby sme vedeli, o akých lokalitách sa bavíme? Nerozumiem. Či by sme mohli zdieľať? Tu kompostáre myslíš? No, asi bude toho byť viacero, tak aby sme to mohli vidieť. Na stránke už, ak sa takže my, čo sme tu z tepličky, čo tu bývame, tak myslím, že všetci vieme, kde je tá kompostáreň teraz. Takže je to v tejto lokalite, je to vedľajší pozemok, ktorý trošku aj zasahujeme s tými konármi, lebo tá kopa tam je veľká. Takže je to pozemok, ktorý stojí za to v svojej veľkosti, je to nejako cez 2000 metrov štvorcových, ktoré by sme hodili tam získať. Takže je to tato, tento pozemok, ktorý svieti na modro. My máme nejakú prenajatú, nejakú zmluvu nájomnú na 1230/152 s pánom Intalom Antonom, ktorá končí za nejaký rok, ktorá bola, ak si pamätáte, mali sme vtedy ten projekt niekde za Belány, Kotečina Lučka na tie malé kompostárne. To nám nevyšlo, tak teraz vlastne potrebujeme to nejaké stále riešenie. Nehovorím, že ten pozemok, ak bude záujem, alebo to bolo záujem hodnocené, by sme možno riešili celé to územie, ale vlastne ide o tento pozemok 1230/258, ktoré mám v správe a pod palcom Slovenský pozemkový fond. Tak ako som povedal, budeme tam potom zaradzovať do toho ďalšie lokality, ktoré sú požiadavky. Tie lokality, vzhľadom na to, že sme to z toho STF-ka dostali túto odpoveď a ešte sme s nimi nejakým spôsobom sa snažili komunikovať, čo môžeme urobiť. Odpoveď bola zmeniť územný plán. Takže myslím si, že toto stojí za to a má to zmysel, aby sme zmenili ten územný plán, teda doplnili túto lokalitu na kompostáre. Ešte raz potom doplníme aj ďalšie lokality. Toto je vlastne Turáková, hej, ulica? Čo je na družstve, je tá servisy. A tam je Turáková, no ako vidíš. Dobre, nejaké otázky ďalšie k tomu? Tam, odkiaľ tam je prístupná cesta, alebo? No to budem musieť vykúpiť, to je, mám tam dohodu, tak ako chodíte do družstva,
tak ja už to mám nejakým spôsobom predjednané, ale to sú známi vlastníci, takže tam iná možnosť ako vykúpiť to nie je tak, jak sa tam chodí. A tak. Či z jednej strany, či z druhej strany, z vrchnej strany od Kozina alebo zo spodu, tak ako je tá cesta. Pán Škrobanek je tam nižší, že? Je to tak? Susedí s týmto pozemkom, 1230/156 je. Uh-huh. Pokiaľ sa nič nezmenilo, tak bol Škrobanek, nepozeral som to teraz. Tam, na firma nejaká. Sú nejaké otázky k tomu? Môžem dať návrh na uznesenie? Ešte ja vás poprosím tie ďalšie témy, čo ste hovorili, že sa k tomu pridajú, možno trojliš veľa otázok, som spravdu, že ale neprišlo nie, to v príprave. Nie témy, ale konkrétne lokality, ktoré sú tam. Máme ten zoznam lokalit, ktorý je tu, samozrejme, že vám ho predostriem. Chcel by som vzhľadom na to, že pán Zvárik je chorý, chcel som tomu ešte stavebnú komisiu zvolať, takže predostrieme tie lokality potom, ktoré sú, len aby sa ten doplnok otvoril, aby sa to začalo chystať. Je tam samozrejme, že aj to, ktorú ste, tú žiadosť, ktorú ste dávali vy. Ja som nedala žiadosť, ja som dala pripomienku, ak prídu žiadosti, ako sa to má zohľadniť. Žiadosť na zmenu územného plánu, to je od Jozefa Majchraka a od Jany Majchrakovej. Že v prípade, že sa budú meniť lokality tak, ako to bolo v minulosti, aby sa zabránilo tomu, že bude diskriminovaná nejaká časť občanov, aby sa menili celé lokality a nie len časti, tak ako tomu bolo napríklad v Malej Stránikovej, kedy na pravej strane boli chátky a na ľavej strane vlastne bola, to sa povedať, stavebná uzávera. Čiže ja som reagovala na to, môžete to kľudne aj prečítať, teda môj manžel spolu so mnou, že v prípade, že by sa menila táto lokalita, lebo ohľadom tej lokality mi volalo viacero ľudí, tak aby vlastne to bolo zohľadnené pre všetkých rovnako, aby nedošlo k tomu, že ak sa bude meniť tá lokalita napríklad smerom na výstavbu rodinných domov, kde sa to týka len pár parciel, ktoré susedia so zastávanou časťou obce, alebo len pravej alebo ľavej strany, ale aby sa to týkalo všetkých. Toho vlastne to je žiadosť, aby nebolo toto diskriminačné konanie. Ja sa chcem ešte opýtať k tomuto, vlastne my dostaneme potom prehľad všetkých lokalít, ktoré by sa mali otvárať v rámci územného plánu do konku zmeny a bude sa toto potom prejednávať, hej? Že či s nimi súhlasíme, alebo týmto odsúhlasením sú to už rovno tie body. Alebo sa to bude... Celý doplnok sú všetky body. Týmto odsúhlasením otvoríme nový doplnok, na ktorom sa začne pripravovať a robiť všetky tie legislatívne kroky, ktoré sú potrebné. Samozrejme, že tieto lokality, ako som povedal, bude schválené, teda bude predložené a v závere obecné zastupiteľstvo, ak si tam nechajte, tak schváluje niekto iný, iba obecné zastupiteľstvo. Každou zmenou v územnom pláne. Uh-huh. A môžem sa ešte opýtať, že prečo to nebolo v programe, prečo nebolo oznámené, prišlo to dnes pred zastupiteľstvom, alebo prečo to nebolo v programe? Tak ako vám hovorím, prišla odpoveď zo Slovenského pozemkového fondu, že tá lokalita alebo konkrétny pozemok, o ktorý sme žiadali, nám neprevedú, prišla záporná odpoveď. A dneska? Neprišla dnes. Prišla, ja neviem, koľko je tomu týždeň dozadu, ale ešte sme sa pokúšali komunikovať, tam sa nedovoláte, ak ste mali nejakú niekto skúsenosť, určite áno. Na Slovenský pozemkový fond nie je možné sa dovolať, nie je možné s nimi komunikovať telefonicky, takže cez zdroje a kanály, ktoré boli v dispozícii, sme hľadali riešenie, že či napriek tej zápornej odpovedi, ktorá bola, sa nedá niečo vymyslieť. No a po niekoľka tých stretnutiach a rozhovoroch po záver taký zmeníte územný plán, robíte doplnok. Je to najlacnejšia cesta k tomu, aby sme ten pozemok získali, tak preto som to predložil. Ja som to už nejakým spôsobom naznačoval na obecnej rade, ale ešte som to definitívne nemal potvrdené, takže toto je dôvod. Uh-huh. A ešte asi som to úplne nepochopila, tak pre istotu zopakujem tú otázku, ten zoznam toho vlastne, kde reagujeme na žiadosti, ktoré doteraz prišli na nejaké zmeny, doplnenia územného plánu. Verejnosť sa teraz vlastne dozvie, že územný plán sa otvára. Majú možnosť do toho vstúpiť a priniesť lokality ďalšie, alebo je to už uzavretá vec? Nie je to uzavretá. Všetko je otvorené. Uh-huh. Ktorý môžete predkladať samozrejme. Keď sa budú berú sa lokality, ktoré sú pripravené, ktoré sú tu, o ktorých sa žiadalo. Samozrejme, že sú aj nejaké ústne žiadosti, o ktorých vieme. Nie je tu žiadna legislatívna povinnosť, aby tu písomne niekto o niečo požiadal. Uh-huh.
Takže... Ja len, že keď niekto príde s ničím, na čo sa možno nebral ohľad, či ešte tí ľudia majú možnosť, alebo toto je už to, že my to reagujeme stav? Na posledné... Teraz ja som nechcem vyjadriť úplne presne v zmysle príslušného zákona. Keď robíme územný plán, sa to volalo zadanie. Teraz je to nejaký iný názor. To znamená, že keď už bude vonku zoznam tých lokalít v nejakom časovom intervale, vtedy sa už nič nedá meniť. Čiže už beží ten schvaľovací proces pro jednotlivých orgánov štátnej správy. Už keď my odsúhlasíme potom. Áno, vtedy, keď to už je takto vonku. Vtedy už, lebo to sa dialo vlastne, že my sme mali rozbehnutý ten schvaľovací proces a ľudia žiadali o lokality, ktoré tam vôbec neboli. Zase naozaj treba hájiť záujmy v prvom rade obce, pretože tie požiadavky boli také, kde sú určené napríklad v lokalite Bieliska, Bieliska Prosnická v tom strede, tam taký výsek, ktorý je do budúcna plánovaný pre rozvojové aktivity obce vzhľadom na to, že ten územný plán, ktorý bol schválený v 2017, predpokladá náraz obyvateľov tuším až na 7 tisíc, ale rozmedzi nejakých 20, možno aj viac rokov. Takže ak my toto nebudeme držať zarezervované, to neznamená to, že samozrejme, že každý príde a povie, tuto je plánovaná občianska vybavenosť, ja to nechcem, ja to chcem na IBB, že všetkým sa vyhovie. Ja predpokladám, že toto obecné zastupiteľstvo chápe a že tomuto jednoznačne nepristúpi. Takže tie požiadavky väčšinou sú také, že hoci akým spôsobom tam niekto vidí niečo iné ako červené, čo je IBVčka, tak má problém, lebo nechce, aby jeho pozemok v budúcnosti, teda možno až v ďalekej budúcnosti, sa využil na niečo iné. Je to, samozrejme, že sa to dá chápať, ale na druhej strane, keď si zoberieme, teraz máte IBVčka 4400 obyvateľov, všetky lokality, kde sú školy, kde je zdravotné stredisko, nehovorím o kostole, to je stará stavba, ale všetky veci slúžiace k občianskej vybavenosti boli súkromné pozemky. To znamená, že na toto naozaj to zastupiteľstvo musíte myslieť a tak sa k tomu stavať. Čiže tie pripomienky, myslím si, že budú chodiť a všetkým sa vyhovieť nedá. Tak isté, ale je to citlivá téma, preto v rámci toho, že k ním pristupovať citlivo, lebo tí ľudia samozrejme, že to vnímajú. A preto som sa pýtala, a teda celkovo generálne, keď ľudia majú pocit, že treba niekde zmeniť územný plán, tak majú posielať žiadosti. To je to, čo ja vždycky tým ľuďom hovorím, že aby vlastne sa vedelo na to reagovať, tak majú postupovať, ako teraz nehovorím o tejto zmene, ale celkovo vlastne majú... To je všeobecne, všeobecne odpoveď na to, ako je to, čo som starosta ste povedali, je v podstate, toto je fáza pred zadaním. Zadanie je niečo, čo sa schvaľuje a v podstate to sa už potom posiela na tie ďalšie etapy. Teraz je vlastne obdobie predtým a kreuje sa to zadanie. Ďakujem. Ja si myslím, že ani v podstate ten tvorca toho územného plánu je odborne spôsobilá osoba, ktorá vie, aké to územie má spĺňať nejaké proporcie a tieto veci, takže určite... Ale pani Majchrová sa teda pýta, že či teda ešte sa prijedná... Je len ale toho, čo aj pán starosta hovoril, že musíme myslieť aj trošku s takým nadhľadom a do budúcna. Samozrejme, že je to veľmi citlivá téma, pretože týka sa to súkromného vlastníctva ľudí a jasné, že každý by chcel mať radšej ten stavebný pozemok, ako zrovna jeho pozemok, že niekde, kde je infraštruktúra plánovaná. A ja by som ešte sa vyjadrila k tomuto. Dúfam, že keď otvoríme ten územný plán, že to nebude tak nadlho, že ten problém, ktorý vlastne chceme riešiť týmto otvorením toho územného plánu, tak tá malá kompostareň je to vec, ktorá nás neskutočne tlačí, máme s tým obrovské problémy a jednoznačne potrebujeme to územie vyriešiť, aby sme my to tam oplotili, lebo neskutočne veľa práce je s tým, že darmo my vyvesujeme oznamy a usmerňujeme ľudí a neviem čo, v piatok chlapi upracujú, je tam priestor na uloženie orezov, konárov, je tam priestor na trávu, urobili k tomu prijazdovú cestu.
piatok vyčistia, v pondelok prídu, je tam nasypaný stavebný odpad, je tam nasypaná tráva v tých konároch, zase nám to potom nechcú zomrieť, ako to je jediné riešenie je oplotiť ten, teda to územie tam a proste budú otváracie hodiny a musí to byť pod dohľadom. Naozaj to neskutočne to, keby vám Mirko Šupolík, ten už má z toho zježené hlasy, je to fakt. Nevážime si to, že naozaj máme takéto možnosti, že vieme si tie, všetky tie veci, ktoré, teda ten odpad, ktorý máme z tých domov záhrad, máme to kde umiestniť a nie sme schopní normálne sa správať a dodržiavať nejaké pravidlá. Takže ako to súvisí to s tou otázkou toho otvorenia územia. No najjednoduchšie by bolo, keby sme urobili tento pozemok a bodka. Preto, pre ten čas, o ktorom hovoríš, lebo vy tu, pani Majkraková, naozaj sa omrenie voči nejakým diskriminačným vecom a takýmto záležitostiam. Pri poslednom doplnku sme vám vyhovorili úplne vo všetkom. Ale tak aj tam došlo k tomu, čo som spomenula a preto aj, aby to, teraz to vyznelo, takže ja žiadam zmenu územného plánu. Tá žiadosť hovorí práve o tom, aby sa vyhlo tomu, čo sa stalo v minulosti, tak keď by sa to menilo, lebo neviem prečo k tejto lokalite... Čo sa stalo, prosím vás, v minulosti? Nám, zrovna na tej malej Stránikovej, však sme to tu prezentovali, keď som tu nesedela ešte ako poslankyňa, že vlastne došlo k tomu, že na pravej strane od cesty na malej Stránikovej bola výstavba chatie, kdežto na ľavej sa tomu zabránilo a tiež je tam taká, možno je to preto tých ľudí tak nejak dráždí, že sú tam dovolené chatky určitého rozmeru a sú tam stavby, ktoré sú väčšie. My vieme, lebo sa to tu diskutovalo do detailov, že sú to nie všetky, ale tie stavby, ktoré nie všetky, ale skoro všetky vznikli pred tým, ako vlastne sa zaviedol ten územný plán. Ale ono je to tým proste také nejaké citlivé. Je tam jedna stavba, ktorá je asi otázna, tiež sme to tu diskutovali, ale kvôli tomu, aby nenastalo to, že ty môžu, ty nemôžu. A na tie lokalite mi to prišlo osobne naozaj, že to nemuselo byť a asi to tak aj bolo, sa to potvrdilo, lebo potom sa to zmenilo späť. A všimli ste si, že nie je zabraté celé to územie na tej vašej ľavej strane. Hore tí ľudia takisto chceli a nešlo to ďalej. Naozaj to nešlo, nie preto, že by sme my nechceli, ale preto, že orgány štátnej správy nechceli. Takže ja vás naozaj prosím, aby ste tieto veci pochopili, ste poslanie z obecného zastupiteľstva a nerozprávali tu o nejakej diskriminácii. Proste niekde tá hranica bola, zväčšila sa, v prvom kroku to nešlo, my sme to chceli ešte v 2017, ak si pamätáte, nedali nám to kvôli záberom ornej pôdy. Pre mňa to bolo totálna hlúposť, lebo ja sa pýtam, aká orná pôda. No, to je záležitosť a pojem u poľnohospodárov, ktorí to používajú. Poľnohospodári, je tam orgán štátnej správy, ktorý je pozemkový fond má na starosti a tieto veci, ktoré sa tomu vyjadrujú. Čiže nám to v 2017 neprešlo, preto sme to aj predkladali. Teraz nám neprešlo v tom poslednom doplnku, vaše pozemky prešli, aj keď ani neviete, aké boli iné návrhy, seknúť to takto, nie takto, jak som povedal, v žiadnom prípade takéto veci nebudeme robiť. A tí, ktoré sú hore, tak sa im nevyhovalo, pretože orgán štátnej správy povedal, že také územie nedovolí zabrať. Čiže tvorba územného plánu alebo doplnkov je vo veľkej miere závislá od orgánov štátnej správy. Nie je to v závere, samozrejme, že obecné zastupiteľstvo to schváluje, ale nie je to len v rukách obecného zastupiteľstva. Ale práve preto, že ja tú skúsenosť mám, lebo týmto aj celé vzniklo, že sme sa tu všetci spoznali, že som začala chodiť ako občianka práve kvôli tomu, sú tieto moje otázky. To nie je, to sú otázky, ale ešte som nepovedala. Rozumiete tomu, čo ja sa rozumiem, povedal? Ja rozumiem, len prosím, nechajte to povedať. Že nejaká hranica je vždycky. Ja vám len chcem povedať, že je to citlivá téma a ja to chápem, lebo sa ma to ako občianky týkalo, ako obyvateľky Tepličky. Preto tá prosba, aby teda sme vedeli, o akých lokalitách sa bavíme, čím skôr. Vy ste povedali, že to odkomunikujete, pán Grošák potvrdil, že sa to bude ešte len otvárať a bude sa to diskutovať. To boli informácie, ktoré podľa mňa sú pre verejnosť dôležité a relevantné. Ktoré sú to lokality, či budú ľudia nadšene tlieskať, alebo nie, to všetko sa uvidí. Ale teraz len kvôli tomu procesnému, lebo tento bod prišiel vlastne dnes medzi body programu. Takže ja len prezisťujem, teda, kde sa nachádzame v procese, tiež nie som odborník na všetko, aj keď teda táto oblasť ma zaujímala.
A teraz vieme, ako budeme postupovať. Takže my ako poslanci dostaneme lokality, predpokladám, na najbližšom zastupiteľstve sa budú prejednávať a sú tam tie procesy, čo pani Hudáková vravila, že niektoré témy by to potrebovali čo najskôr, vieme veľmi dobre, trvá to. Že tam je tvorca územného plánu tiež, mne to je známe, veľa ľuďom nie, preto je dôležité o tom rozprávať. Dobre, ale okrem toho, že poviete, že je to citlivé, čo my všetci dobre vieme, čo chcete v tom spraviť, aby to bolo iné? A teraz napríklad len tieto základné informácie a tie odpovede, ktoré boli doručené, áno, ideme otvárať územný plán, sú nejaké na základe ústnych a písomných žiadostí lokality, ktorými sa ideme zaoberať. Ešte vlastne nebolo dané zadanie, čiže budúce zastupiteľstvo. To nie je zadanie, ten výraz ano. Som povedal ako príklad, tuto sa ano. To volá iná, že? Takže toto sú tie kroky, ktoré budú nasledovať, aby sa vedelo, aby my sme vedeli, ľudia vedeli, čo sa vlastne deje, to je celé. No, takže teraz, keď niekto v tej lokalite, ktorú som spomenul, povie, že on tam chce IBVčku, ako sa k tomu postavíte? No tak ja neviem, aké lokality idete utvárať. Ja som povedal tú lokalitu, ktorá je určená na občiansku vybavenosť. A teraz? Tak to je na diskusiu tu, plus tvorca územného plánu. Ako sa k tomu postavíte? Tvorca územného plánu, aké je vlastne plánovanie, sú na to normy, a však tu presne ja to veľmi dobre viem, ktoré sa menia aj zo životného prostredia. Jeden rok povie životné prostredie áno, druhý rok povie nie, to sa tiež môže... Ale to je, hovorí o sociálnej vybavenosti, to je niečo platné, čo v územnom pláne je, a keď príde žiadosť, keď príde žiadosť, že chce sa z takejto parcely urobiť IBVčku, ty hovoríš sa povedať, že áno, alebo nie, lebo ten je platný. Áno, či ideme urobiť túto zmenu my ako poslanci, ktorí máme rozhodnúť nad tým, že či ten územný plán bude v takejto nejakej vízii a forme vyhovujúca, ja neviem, 80% ľuďom, lebo to územný plán sa nikdy nedá všetkým, aj keď by sme to asi všetci chceli. Ale to je jednoduché povedať, že keď niekde je námestie a kto si bude z toho plánované námestie, hej, vo vízii 20 rokov, a niekto tam príde v tomto doplnku, dajme tomu, daj, chcem tú IBVčku, tak ja poviem na teraz, že nie, chceme tam námestie za mňa, pokiaľ sa tam zakreslí, urobí tam švih do námestia, tak za to ruku nezdvihnem, lebo mi to nedáva zmysel. A tomu to sa dá normálne aj vyjadriť, akože, a nie vieš, trošku krútiť. No. Každý má nárok, ako tí ľudia môžu vyjadriť to želanie, potom je, ja to rozumiem, ten územný plán, potom sú nejaké normy, napríklad zo životného prostredia a mnohé iné. No, toto budeme diskutovať, ale teraz ide o to vedieť, čo vlastne ideme riešiť. Ale ja si myslím, že to vyplýva z otvorenia do toho bodu. Pani Majchraková, v súčasnosti riešite prieskumy a rozbory ako podklad, na základe ktorého sa bude riešiť zadanie. No. Však to boli moje otázky, tie boli zodpovedané, len sa tá diskusia rozvinula ďalej, čo je dobré, diskusia je dobrá. A trošku sa napríklad mňa dotklo, že hore nejaké krivdy, veď keď niekde úrad povie, že nie, musí tu byť taký počet zelene, tak nedovolím tam výstavbu, aj malá straníková napríklad, lebo ale potrebuje to tak nejaké, vnímajú, nejaké, tak potom prečo bolo tam výraz krivda? No lebo to je to, A v končnom dôsledku tá krivda bola a možno nejaká pretrváva oči od zdenu. Môžem vstúpiť, že to, ako to vnímajú ľudia, áno, samozrejme, z ľudského hľadiska každý to môže vnímať nejakým spôsobom, ale aj vám povie orgán štátnej správy, že toto nedovolil, lebo je to rozprez verejným záujmom, tak môžete mať pocíťovať krivdu, ako chcete. To isté, čo máte verejný záujem pri stavebnom konaní, proste máte odstupové vzdialenosti, máte hocičo. Takže tu je niečo dané, sú na to nejaké normatívne okolie a či niekto cíti krivdu, necíti krivdu, územný plán sa ustará súlade so zákonom. Je to tak. Ja len to chcem dať, že ma mrzí to, že tá krivda skončila na obecnom úrade, pričom ten, ani obecný úrad nemal na výber, keď nejaký orgán sa vyjadril, nie, bude to takto a viacej vám nedovolíme na výstavbu, tak sa môžeme aj roztrhať a to proste nepôjde. Ale bolo to a skončilo tak, to tu a tá atmosféra tu bola veľmi divoká. Aj sami zdá, že sú to zvukujú. Že môže poskytovať relevantné, možno validné informácie, čo podľa mňa ten úrad robí. Len z tvojich vyjadrení nemám pocit, že tie informácie z tvojej strany sú relevantné a validné. Že sú zavádzajúce ľudí a tvojí to mne... Čo som? Ktorá téma teraz? No to bol, myslím, že sa strácam, ešte musím mi dovol sa vrátiť. Čiže aj tie vyjadrenie úradov sa asi môžu meniť, lebo vtedy vlastne došlo k zmenám, však sa mení územný plán podľa potrieb. Hej? Čiže vtedy tiež asi sa zmenilo nejaké to vyjadrenie, keď došlo k tej zmene.
Ale opäť nešlo o to, preto tie otázky. Dobre, otvárame územný plán, pán Grošák povedal, tie 4 domen diskutovať, potom bude dáme zadanie, ktoré sa možno inak volá, ako povedal pán Grázik. Volá sa to zadanie. No, volá sa to zadanie a potom môžeme diskutovať. To je celé. Pre mňa bolo dôležité vedieť, čo ideme riešiť, kedy ideme riešiť. Áno, ale povieš, je to citlivá téma, použiješ diskriminačné, použiješ takéto citlivé tak, témy. No, tak vieš, ale si členka obecného zastupiteľstva, ak je to adekvátne. Áno, a preto si myslím, že je to citlivá téma. Tak je to mienkotvorné na obecný úrad. Stále hovoríte o citlivej téme. Myslíte si, že niekomu z nás je príjemné povedať, napríklad, toto sa presne stalo, ja tu chcem IBVčku. A ja mu poviem, že tá IBVčka tam nebude. Pokiaľ tu budem ja, toto zastupiteľstvo, samozrejme, že sa to tu obmenia, môže niekto mať iný názor. A IBVčka tu nebude. Myslíte si, že ten človek mi plieska a že mi povie, že super, že si mi toto povedal, veď sa hnevá a odchádza odtiaľ nahnevaný. Samozrejme, preto vrajú citlivá téma. No je to citlivé. Ale na tom nič nezmeníme, pokiaľ sa nebudeme správať zodpovedne. Ak my si povieme, že poďme do lesa upustiť chaty, poďme tú poslednú úrodnú pôdu a posledný plak pozemku, ktorý máme ako ornú pôdu medzi tepličkou, nedezú len na IBVčku. Je to zodpovedné z vašej strany, ale tí ľudia to chcú. A my bohužiaľ niekedy aj musíme povedať, že toto sa nedá. Ale preto je to citlivá téma. Opäť sa vraciam späť, neviem, či to tu bolo zle. Ideme sa cykliť? Nie, ja by som tiež navrhla. Posúňme sa debate ďalej. Ja som sa opýtala otázky, vy ste mi odpovedali. Ďakujem. A myslím, že k tomu sa budeme diskutovať na budúce. Tak súhlasíte návrh na uznesenie? Áno. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schváluje návrh na vypracovanie zmien a doplnkov číslo 4 k územnému plánu obce Teplička nad Váhom. Kto je za takýto návrh? Ďakujem, konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené jednohlasne. Bod číslo 15, ktorý bol tiež zaradený do toho programu, je schválenie kúpnej zmluvy pre pozemok 1. Cyklotrase v katastrálnom území Teplička nad Váhom pre projekt cyklochodník Teplička nad Váhom, lokalita Nivy. Súhlasíte s tým, aby bol rovno návrh na uznesenie prečítané? Ďakujem. Prosím. Teplička nad Váhom schváľuje uzatvorenie kúpnej zmluvy číslo 82/2022 medzi kupujúcim obec Teplička nad Váhom a Joana Šejnová na prevod vlastnického práva k spoluvlastníckym podielom k novovytvoreným pozemkom v katastrálnom území Teplička nad Váhom, geometrickým plánom vyhotoveným spoločnosťou Geometra Žilina AS číslo 32/2022, uvedený ďalej v texte, parcela CK číslo 2973/4 orná pôda o výmere 177 m2, podiel 30320 za celkovú kúpnu cenu vo výške 816,91 eur. Kto je za takýto návrh? Ďakujem. Uznesenie k tomuto bodu bolo schválené jednohlasne. Prejdeme k bodu 16, to je rôzne. Tam predkladáme jednu zmluvu, ktorá tu v minulosti bola. Je to schválenie návrhu zatvoriť zmluvu o zriadení vecného bremena so spoločnosťou Sevák a zároveň zmluvou o prevode vlastnických práv na verejný vodovod a kanalizáciu na pozemkoch Ečkových 3167/1/2, 1185/4, 3204/2 a 1184/2, 1184/3, 3167/12. S tým, že zmluvu, ktorú sme schvaľovali v minulosti, hlavne ide o prevod vlastnického práva po určitých zmenách a kontrole na Sevaku doplnili niekoľko častí toho príslušného vodovodu a kanalizácie. Jedná sa, aby ste vedeli, teda vy čo ste tu boli, viete, že dávame do poriadku kanalizáciu, ktorá ide po Fadranskej ulici s odbočkou na tú ulicu, ktorú spomíname, že ideme asfaltovať pri bráne a ešte oproti na Drustenú ulicu. Pani prednostka, doplňa, prosím ťa, ty si bola na tom Sevaku. Dobre, hovorí mi, kde je to vlastne o tie odbočky a predĺženie tej kanalizácie. Áno, my sme vlastne schvaľovali túto zmluvu, takisto zmluvu o zriadení vecného bremena.
táto zmluva išla na SEVAK a po nejakom čase sa mi vrátila opäť nazad s tým, že žiadajú o doplnenie v predmete zmluvy rozšírenie verejného vodovodu a kanalizácie o V3. Ja to dám aj kolovať tú zmluvu s vyznačenými červenými zmeny, ktoré sa mi vrátili nazad. Takže ja by som vás chcela poprosiť, keby sme zrušili to uznesenie, ktoré bolo 14.2.2024 prijaté a opätovne schválili kvôli jednoznačnosti, zrozumiteľnosti obidve tieto zmluvy o zriadení vecného bremena. Tieto zmluvy pôjdu na podpis na SEVAK. Keď sa nám vrátia podpísané, tak sú to tie isté zmluvy, ktoré ste mali k dispozícii 14.2.2024 červenou farbou, znova opakujú sa sú len doplnené dĺžky. A ak sa nám vrátia tieto zmluvy do SEVAKu, tak následne potom podpíše pán starosta, zverejnia sa v centrálnom registri zmluv a zmluva o vecnom bremene ide na kataster. Toto je celý ten proces. Spolu s touto zmluvou o prevode vlastníckých práv predkladáme niekoľko príloh, ktoré si vyžaduje SEVAK. Ktoré sú to prílohy čistý signalizačný vodič, čistenie kanalizácie, ktoré si dodatočne vyžiadal SEVAK, ktoré sme urobili a ďalšie veci, geodetické zameranie, proste všetky podklady, ktoré potrebujú, dostanú spolu ako príloha tejto zmluve o prevode vlastníckého práva. Tieto dve zmluvy po podpise SEVAKom a po podpise starostom a po zverejnení v centrálnom registri zmluv idú na okresný úrad, ktorý nám vlastne vydá kolaudačné rozhodnutie. Takže toto, týmto sa končí celý proces vydatvárania tejto veci, tejto stavby. Myslím, že som to svojím takým laickým. No proste potrebujeme to skolaudovať, tú stavbu, je tam ešte odbočka, ktorú si oni dali do podmienok, ktorá sa riešila ešte za pána starostu Lazara, takže sú to naozaj veľké, veľké, veľmi staré veci a veľké problémy pri tom, keď to tam vyskakujú aj takéto veci, ktoré oni ešte niekde nachádza po otvorení. Dobre. Sú nejaké otázky? Ja, treba to dať na poriadok. Ďakujem. Obecné zastupiteľstvo obce Tepička nad Váhom ruší uznesenie číslo 5/2024 zo dňa 14.2.2024 z dôvodu opravy textu, doplnenie dĺžky vodovodného potrubia a kanalizačného potrubia uvedené v zmluve o zriadení vecného bremena a v zmluve o prevode vlastníckeho práva medzi obcou Tepička nad Váhom a spoločnosťou SEVAK AS. Obecné zastupiteľstvo schváluje uzatvorenie zmluvy o zriadení vecného bremena v prospech spoločnosti Severoslovenské vodárne a kanalizácie ako oprávneného vecného bremena spočívajúce v práve uloženia prevádzky údržby a opravy vrátane viazdy prejazdy technickými zariadeniami dopravnými prostriedkami stavby, rozšírenie verejného vodovodu a verejnej splaškovej kanalizácie Tepička nad Váhom v katastrálnom území Tepička nad Váhom a to na pozemkom vo výlučnom vlastníctve obce Tepička nad Váhom v rozsahu jednej jediny v celku, ktoré sa nakladajú na území Tepička nad Váhom. Sú zapísané na okresnom úrade Žilina katastrálny odbor ako parcela EKM číslo 5167/1, druh pozemku zastávaná plochá nadvorie vo výmere 2649 m² vedená na LV číslo 5423 a parcela CKM číslo 1085/4, druh pozemku orná pôda vo výmere 4486 m² vedená na liste vlastníctva číslo 1 a to v rozsahu
SO, rozšírenie verejného vodovodu, vodovodné potrubie vetva V1, pomočka 1, materiál HDP D110 mm v dĺžke, pôvodne bolo 125,39, teraz 125,78 m, podzemný hydrant D81 kus, odbočenia 4 kusy, traťový uzáver 0 kusov, vodovodné potrubie vetva V1, pomočka 1, pomočka 1, materiál HDP. SO, rozšírenie verejnej kanalizácie, kanalizačné potrubie S1.1, materiál PVC D300 mm, dĺžke 115,04 m, kanalizačné šachty 14, 15, 16, materiál VN 1003 kusy, zaústenie 1 kus. Verejný vodovod vybudovaný pretakom ulica Tatranská, vodovodné potrubie vetva V1, materiál HDP ED 110 mm, dĺžke 23,79 m, vodovodné potrubie vetva V2, materiál HDP D 110 mm, dĺžke 15,51 m, podzemný hydrant D80, pomočka 1, kus vetva V2, verejná kanalizácia vybudovaná pretlakom ulica Tatranská, kanalizačné potrubie, materiál PVC D 300 mm, dĺžke 31,47 m, kanalizačné šachty S1, S2, materiál VN 1000 mm, dva kusy, pásmom ochrany vymedzeného s vysnými plochami vedenými po oboch stranách, potrubia v šírke 1,8 m od osy uložených potrubí na obidve strany. Podľa geometrického zamerania skutočného vyhotovenia stavby objekt SO, rozšírenie verejnej kanalizácie SO, rozšírenie verejného vodovodu. Vecné bremeno sa vyjadňuje na dobu neurčitú, a to bezodplatne. Obecné zastupiteľstvo proces schváluje o zatvorenie zmluvy o prevode vlastnického práva na pozemkoch KNE 3167/1, KNE 3167/2 a KNC 1185/4, KNC 3204/2, v zátvorke KNE 1184/2, KNE 1184/3, KNE 1185/101 a KNC 3167/12, katastrálnom území Teplička nad Váhom, medzi obcov Teplička nad Váhom a spoločnosťou Severoslovenské vodárne a kanalizácie, ako kupujúci v rámci práve k stavbe rozšírenie verejného vodovodu a verejnej splaškovej kanalizácie Teplička nad Váhom. Predmetom zmluvy je prevod vlastníckého práva k hodnotnému majetku, predĺženie verejného vodovodu a verejnej kanalizácie vybudovanej v rámci stavby, rozšírenie verejného vodovodu a verejnej splaškovej kanalizácie na ulici Tatranská v skladbe. Presne to isté platí ako v predchádzajúcom bode. Cena za predmet zmluvy je vo výške 20 eur bez DPH. To je všetko. Ďakujem za takýto návrh uznesenia. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu bolo schválené jednohlasne. Prečo asi sa máte pozvali, že budú musieť ísť skôr. Dobre, ďakujem. Tak ďalšia vec je o rôznom. Je zdanie sa duplicitného podielu k jednomu pozemku, ktorý je takisto v súvislosti s cyklotrasou Nivy. Ide o výmeru 177 m štvorcových, kde je podiel 320, som to vyrátaval. Zhruba ten podiel, ktorý sa zdávame, je 16,59 m štvorcového. Znova niečo podobné, ako sme sa bavili pri tej banke, že proste iné sa to vyriešiť nedá, len teda buď niečo sme vykupovali duplicitne, alebo teraz sa niečo vzdáme a tým zvyšok dokúpili.
na to, aby sme mohli dovysporiadať tie posledné veci pri tej cyklotrase nie. Mm-hmm. Tak tiež jednoduché. Môžem navrhať na uznesenie. Tak poprosím. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom schvaľuje vzdanie sa duplicitného podielu 30 na 320 a udeluje súhlas výmazom udeleného podielu pre novozniknutú parcelu CKN 2971/4 druh pozemku Orná Poda o výmere 177 m štvorcových a zároveň splnomocuje spoločnosť Daily Plaza SRO Hočová 13-010-01 Žilina zastúpenej inžinierom Milanom Averom na zabezpečenie výmazu v katastri Teplička nad Váhom na okresnom úrade Žilina odbor katastra nehnuteľnosti. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bolo schválené jednohlasne. Ešte tu máme jednu vec, alebo dve, rôznou. Informácia o príprave podujatia pri príležitosti 380. výročia úmrtia a 418. výročia narodenia grófky Žofie Bosniakovej. Pri tejto príležitosti teraz celkom aktívne sa ujala samospráva v Šuranoch, kde nás pozývajú na toto kolokvium, ktoré sa koná 26. apríla 2024 o 10. hodine v Šuranoch. Takže ak budete môcť, budem rád, ak tam pôjdeme viacej, dajte vedieť a zúčastňujem sa tohoto kultúrneho pripomienkového stretnutia pri príležitosti výročia narodenia aj teda úmrtia Žofie Bosniakovej. Presný dátum úmrtia vychádza na 28. apríla, kedy zase u nás v kostole bude samozrejme, že svätá omša, ale zároveň budú v tom týždni prebiehať aj určité podujatie, viac menej besedné, diskusné v školách a v spolupráci s knižnicou. Také pripomenutie proste tohoto sviatku tejto našej, myslím, že môžem povedať patronky Žofie Bosniakovej, ktorej ostatky sú uložené v našej obci. Ja si myslím, že u nás už to začne od 17. apríla, lebo kvôli tomu piatku sme to nechceli povedať na toto. Takže vlastne takú najväčšiu akciu sme dali na to 17. apríla. A čo konkrétne? To je taký celý deň venovaný Žofy, aj Sveta Omša bude, aj ako deti majú také nejaké kvízy. Ešte to nemáme úplne také výsledné. Je to naša patronka. Dobre, takže ešte raz budem rád, ak sa zúčastnite aktívne ako aj poslanci obecného zastupiteľstva, či už Šúreno alebo tu, alebo na obidvoch miestach. Spýtam sa, ten autobus bude nejaký pre občana? No. Bude o celom vychádzať, no? Tam sa nejako ľudia musia prihlasovať? To organizuje viac menej už Farský úrad, túto záležitosť. Teda autobus objednáme my, ale to, že to prihlasovanie a tak ďalej. Takže to vec ma nevyhrie, že... Čiže na omši som si to zvedal. Ja si tam dokým. Nejaké otázky ešte spravo? Takže práve na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom berie na vedomie informáciu o príprave podujatia pri príležitosti 380. výročia úmrtia a 418. výročia narodenia grófky Žofie Bosniakovej, ktoré sa uskutoční v piatok 26. apríla 2024 v Spoločenskej hale v Šuranoch v 10. hodine a informáciu o slávnostnej svätej omši v nedeľu 28. apríla 2024 v kostole svätého Martina v Tepličke nad Váhom. Ďakujem za takýto návrh uznesenia. Konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu bolo jednohlasne schválené. Chcel by som vás informovať v ďalšom bode rôzneho o takej ponuke na odkúpenie východnej časti, respektíve severovýchodnej časti kaštieľa. Viacerí, keď sme sa stretli mimo zastupiteľstva, sme to rozoberali, takisto sme sa o tom bavili aj na obecnej rade. Je tam ponuka vlastne starý kostol, keď to tak nazvem, plus tie Kubaňovci. Viac menej to, čo vlastní pán Vidra,
ponuka na odkúpenie obci. Predkupné právo tam má štát, ale samozrejme, že štát ho nevyužije. Takže chcel by som vám to dať do pozornosti s tým, že takisto ponúkam možnosť, ktorú som dohodol s pánom Vítrom, že by tam bola možná aj obriedka. Ja si myslím, že viacerí neboli v tom nádvorí, bolo by dobre sa tam ísť pozrieť, vidieť to, ten pohľad je úplne iný, naozaj, kto ste tam neboli. Pozrieť sa na to a nejakým spôsobom sa rozhodnúť. Je to nejaká z môjho pohľadu možná historická možnosť, pretože je to národná kultúrna pamiatka, je to symbol obce. Na druhej strane takisto veľký rešpekt, pretože kúpiť, tak sa povedať, niečo v ruinálnom stave vyžaduje okamžite investície, ale ja mám v tom samozrejme taký vnútorný takisto boj, aj áno, aj nie. Tá cena nie je malá. Takisto som v jednaní, to je tiež už dlho to bola, to je také, že chvíľu áno, chvíľu nie, ale s tou hlavnou vežou, to je pán Bukovi, keby sa nám podarili tieto dve veci, tak cez tú hlavnú vežu vlastne by sme získali možno 80% nádvoria. Z dvoch strán by zostalo ešte nejaké pasiky Lelikdonovcom. My by sme teda mali hlavnú vežu, veľkú časť nádvoria a potom cez to vlastne aj ten prístup k tomu kaštielu a k tej teda k tomu kostolu a k tej kubaňovej časti, teda kubaňovci poznáte, čo to je. Je to... Koľko je tá cena? On pýta 400 tisíc, pán Vidra. Je ochotný sa baviť o nejakých skládkach. Ja som dal urobiť znalecký posudok. Znalecký posudok je zhruba polovici. Takže poslal som mu ten znalecký, čo tiež nie je málo, ale tak to vyšlo. S ním je dosť ťažké jednanie, lebo je stále v zahraničí, chce komunikovať viac menej iba cez telefón a niekde v tých arabských krajinách pôsobí, takže prosím vás o nejaký názor na to. Rád by sme sa o tom bavili, tam viac menej. Asi aj nejaký odhad dať spraviť, koľko bude stať tá oprava? Asi nie. To nekonečná čo? No to je ten problém, však sme to tu diskutovali, keď sa vlastne bavilo pri rozpočte, hej, je tá skúsenosť Beatka, že aké to je náročné finančne. Na druhej strane, pokiaľ ja si pamätám odmala, že sa to hovorilo, že keby to bolo dobre, keby to vôbec vlastnila opravdu. No ako vravím, William, je to historická, lebo on to nechcel predávať, on to chcel, vieš, že... Nechaj mu niečo aj budúcim generáciám, no len... No, to je strašne dobré. Dá sa, neviem, či je to známe, bral on na to nejaké dotácie, dá sa vôbec na to brať dotácie, alebo dá sa aj keď bral, neviem, či bral, to sa tak rozprávalo, neviem. No, mal nejaké, ale minimálne, myslím, že mal tam niečo na nejaký archeologický a pamiatkový prieskum. Či bral dotácie, áno, bral z ministerstva kultúry. A môže sa brať ďalšie, čo čerpal? Môže. Alebo sa kde To je druhá vec. Pani prednostka by o tom vedela rozprávať. No, myslím si, že keby tá možnosť bola jednoduchá, tak by to určite nechcel predať. Zveľaďoval by to, aby zvyšoval cenu. Ale keď hovoríš o budúcich generáciách, mňa skôr napadá, že by sme to mali teraz, že by sme bránu spravili od teba a ty by si bolo kostol. Aj len je kostol. Keď to neodkúpime my, či to neodkúpi niekto iný. No predkupné právo má... Štát. Zase on tu no nie je dobré, hej, ale... V tomto stave. Myslí, že má na to nejaký dosah, že to nemusí pustiť do súkromných rúk? On sa toho zriekne a pustí to ďalej. Súkromných to už... Ty pošleš oznámenie o možnosti využiť predkupné právo a že to nechce. Keď až fotodokumentácii. Dáša teraz hovorila krátko, že sú ďalšie, lebo to je otázka, ale môže pýtať 400, ale keď nikoho nenájde, bude rád za 100, alebo je známe, že či viacero ľudí na to
Či nie je to známe? Tak čak, samozrejme, že ten predávajúci, to sú aj blafy a kadečo, hovorí, že má... On tvrdí, že má. A kedy má, aby to dávno predávalo, kedy chce, on to vnúkal, kedy určite 2 roky to zadal, alebo kedy sme sa o tom bavili aj viac, možno, že to vnúkal, ale tiež hovorí, že má kúpcu. Takto aktívne nebolo ani nás. Nemá nikto, ale minimálne 3 roky, ak nie 4, tam nerobí už nič. Nič. No, ale zase, keď sa to dopadne, tak iné samosprávy takto zareagovali a im chatrievka v tele. A keď na to majú peniaze, tak veľmi poľutujú. Že treba myslieť do budúcna, takže aby ste to zrovnalo. Keď si zoberiete len Belany, že predali kúriu, ale veľmi drobiu, lebo teraz veľmi majú a nemajú. A teraz majú prostriedky a nemôžu to zrovnať. Však práve, ak chcete niečo kupovať, tak musí ten druhý mať záujem o tom sa vôbec baviť. No, teraz je taká situácia, lebo vzhľadu okolnosti, keď hovoríte tie Belany, tak tam sa nechce baviť s nimi vôbec, akože o predaji. Samospráva ho oslovovala aktívne niekoľkokrát, takže tam sa o predaji nechce vôbec baviť. Tak lebo je to v inom stave a je tam krásny veľký park k tomu, vieš, to puto. A zakonzervoval to strechu? Iba. Vymením, tá strecha bola dobrá. Aha, tak to neviem, ale no neprší mu to. Neprší, presne tak. No až tuto, keď to človek vidí, že už to, čo vlastne tam vybudovali, to, čo vlastne zvonku nevidíte, on tam na dvori dobudoval takú, no nedokončil to celé, ale dobudoval tam takú stenu. No a to sa mu už rozpada, pretože nemá to riadne zaizolované z vrchu, čo aj keď domuroval tie časti múrov, ktoré boli už spadnuté, že do tej jednej výšky to dal, on chcel na to robiť krov. To nám hovoril, to roka budete tu mať krov a neviem čo. No a vlastne to ošetril len tým, že dali mi nejaké plechy na vrch. 3/4 tých plechov je sfúknutá už. A ešte nejaká časť tam je taká, že proste keď zafúka vietor, tak to tam plápova kadiaľko a už len čakáme, kedy to spadne zasa. Navežili si zrdzavené lešenie, ktoré je nad našim dvorom napríklad. Je to tam také celkom veľké. Minule na cestu, čo si tie fotky niekto posielal, že na cestu spadli. Tak som povedala, no, tesne vedľa susedovho chalana. Lebo však to je vlastne, ten múr licuje hranicu ulic, no, takže je to fakt, akože možno keby sme nejakým spôsobom vyvinuli na ňu aj tlak z tohoto uhla, že teda sa nestará o to. Z jeho strany je to jediná investícia, on nemá nejakú historickú na tom a podľa mňa preto to je ponúkol, lebo sám vie o tomto stave, akom to je. Ale asi sa spoliehal na to, že dostane nejak viac, sa mu podarí získať nejakých dotácií alebo nejakých zdrojov, fondov, lebo však on po Slovensku má poskupovaných viacero vecí, že bol veľký článok v SME alebo v čom, kde si na južnom Slovensku nejakom kaštieli a no, ako mecenáš tam bol kultúrneho dedictva. Ja by som chcela doplniť, áno, on vlastne začal s vybudovaním arkádovej podby, ktorá kedysi tam bola pri kostole a pri tých kubaňoch, čo tá arkádová chodba vlastne sa zachovala v iných častiach kaštieľa. Ale takže on sa snažil vybudovať ju a jeho také aktivity, ktoré vyvíja, je kaštieľ Moravanok. Takže tam vlastne kúpil ten kaštieľ od obce a on sa ho snaží viac tých investícií tam práve usmerovať. Od obce, veľa obcí naozaj je taký, že, alebo miest, že sa zbavujú takýchto vecí a za symbolickú cenu za predpokladu, že do nejakých rokov to ten investor postaví na nohy, akože nič by sme si asi nikto z nás nemohli želať, keby sme tu mali takého pána Janička, ktorý by tu vybudoval niečo také ako veľa, no ako to bez starosti aj na tú prevádzku a máte to v obci, akože v princípe, ja poviem za seba, mne je jedno, kto to prevádzkuje, ale nech to tú históriu, nech tu zachováme a nech tu je. Zasa tie Belany neboli také zničené. Tak to isto fungovalo. Fungovalo, podľa toho
No tak v porovnaní s našim tam nie, ale neprešalo do toho samozrejme, ale to, čo viem a bol som tam viackrát, to poznám sa s pánom Janičkom, tak tie investície boli v intenciách, keď sa bavíme o tých 100 tisícoch, oveľa vyššie a on v podstate pribudoval, ale zveladil to veľmi a čo sa týka jeho, tak naozaj človek, ktorý povedzme bol s nejakým imaním, tak teraz je ďaleko v minuse kvôli tomu, že to chcel dobudovať, aj keď bral na to fondy a vyhralo to štvrtú najlepšiu historickú stavbu v celej Európe, spravil to úžasne, tak on si dal záväzok na ďalšie generácie, ktoré to budú po ňom splácať. Takže to je naozaj nadšenec, ktorého sa nenájde. A spýtam sa v rámci jednania ohľadne odkupnej ceny, ako reaguje? Tak, jak som povedal. Iba 400 tisíc to je. Povedal, ako som vycítil, že radovo v desiatkách tisícov, 20 tisíc a niečo také, že sa vybaví. Len splátky navrhol, nie ste hovorili. Len splátky chcem. Beatka, aký je tvoj názor? Ty máš tú skúsenosť. Môj názor, že ja som kedy si mala tiež záujem o túto vežu a podarilo sa to práve pánovi vybrať. Takže tak, to bolo rok 2010. Preplatil ju o nejaké pár peniazí a tá pani to predala takto. Takže... Máme na čo rozmýšľať. Ja by som to aj tak uzavrel, že nemyslím si, že tu vedeme k záveru. Ja by som vás poprosil, aby ste tu zobrali na vedomie, teda beriem nič. Ja neriešim, samozrejme, ani bez vás nemôžem, ale aby ste vedeli, že ja s týmto rokovaním budem viesť. Samozrejme, že s pánom Vidrom aj s pánom Bukovým budem vás informovať a to, čo som povedal, tá ponuka platí. Ak prejavíte niekto záujem, samozrejme, že by bolo dobre nejaká skupina, že by sme sa dohodli a mohli pozrieť znútra z toho nádvoria. Ja som si to mohli kúpiť. Ja by to nechcela kúpiť. Pánu sa stiahnuť. Nie, vôbec, hej. Lebo niektorí, ja som si na Slovenska Ľubča, mám myslím tak, že časť má niečo, časť má nejaké ten železiarenie. Hej. Ja by som mala záujem o obhliadku, ale ja teda si to neviem predstaviť, to je tam vo veľmi zlom stave, pani Ledeková, však vy viete. Čo padajú tehly? Ja som sa keď si bola pozrieť a... Prilby. Ja tady ani domov nechodím, chodím len cez Kaštie. Ale ak by bola obhliadka, tak dajte prosím vedieť. Poza Kašť. Dobre, máme termín, tak teraz prosím, že by si to návrh naozaj si nie. Alebo po ponuke. Po ponuke, odpredajú. Zabudol na to. Obecné zastupiteľstvo, nejaké uznesenie, ak mierne to skorigujeme. Obecné zastupiteľstvo obce Teplička nad Váhom vedie na vedomie informáciu o možnosti kúpy časti Kaštieľa, konkrétne severo-západnú časť, ja tu povieme tam už je toho pána Bukového, hej, východnú časť, hlavnú väžu. Áno, severo-západnú. Severo-západnú, však to sú... A tam je väža? A tam bola väža. Tam bola väža. Severo-východná. Pardon, severo-východná a západná. A západnú, kde je hlavná väža, hej? A zároveň teda poveruje... Beriem na vedomie možnosť obhliadky priestoru Kaštieľa. Dobre? Kto je za takýto návrh? Ďakujem. Už to chvíľu, že uznesenie tejto časti bolo uznesenie. Je schválené a prešli sme vlastne všetky body. Teraz otváram diskusiu. Minule som Maťo sťažoval, že už všetky témy mu zobrali, tak začnem tebou. Nech sa páči. Ja som sa stiažoval na obecnej rade, tak to nebudem naťahovať. Čo som mal, som sa dozvedel na obecnej rade. Ja chcem takéto vypichnúť dve v krátkom čase, čo sa stali nedeľa a vlastne dnešným dňom. V nedeľu sme odovzdali cez polčas prvého lígového stretnutia jarnej časti ozvučenie ihriska, ktoré bolo v podstate 20-ročné,
mali sme s ním problémy, hlavne z hľadiska toho, že jednak to boli staré vlasy, ktoré šli ponad ihrisko preč a boli sťažnosti, lebo sa to muselo dať do takej sily, kde počuli všetci v dedine, len nie tí na ihrisku. To je jedna vec. Druhá vec, bola to zastaralá technika, nebolo rozumieť. Ja som na to začal apelovať hlavne pri turnaji Tepličiek, kde sme z môjho pohľadu trpili veľkú hanbu, lebo príde ti tu kopu ľudí a chceš, máš nádherné ihrisko. Ja som to hovoril na tom ihrisku z toho pohľadu, že my sme, Tibor tam nebol, ale a bol si hore, že som hovoril, že sme trénovali dresov, že nám bolo vidieť bradavky. Lopty sme mali také veľké kožené, čo sa nedali odkopnúť, keď napili vodu a teraz tie decka majú naozaj adekvátny stánok a bolo by trestuhodné nedokončiť to v tomto zmysle. Je to aparatúra, ktorá, na ktorú sme čakali pol roka. Je talianská, je bodová, máme k tomu všetky parametre, keby sa aj teda daní väčšiní sťažovatelia sťažovali, dá sa to bodovo riešiť, že sa môže vypnúť zónovo. A trval som na tom, aby sa to dalo využiť aj na domáce, na toaletné kino a bude to fakt už zážitok s tým zvukom. Takže to som bol rád, že sa nám už podarilo, lebo my sme to chceli už minulú sezónu a 6 mesiacov to šlo, ale sú to reproduktory, ktoré som bol testovať, 10-ročný reproduktor, ktorý je na stálom daždi, hra takisto ako čisto nový. Dali mi jeden druhý z dátumu, ktorý bol na ňom vyznačený. To je, myslím si, že všetko, čo sa toho ihriska týka, ale taká záležitosť, čo ma veľmi potešila, nielen za mňa, ale za všetkých, ktorí pripravovali benefičný ples, že sa nám podarilo dozdať do ruky. Myslím, že môžeme menovať, tam nebolo si problém. Ja som sa pána Kyselu, výťažok 2000 eur, keď som počul, aké má problémy, keď som počul, čo sa stalo, tak som sa zlákol tej sumy, lebo ten výťah, ktorý on má, stal vyše 20 tisíc, samozrejme, by sme neboli všetkými štyrmi možné, aby sme taký výťažok dosiahli, ale potom bola tam spolufinancovanie štátu a už vlastne trebalo len maličko cez 2000 eur, no, ale keď idete ten ples robiť, my môžeme skončiť v mínuse. Teraz je všetko tak drahé, že my nevieme, či dať dosi, veď my máme v podstate výťažok len z tej tomboly. A teraz, keď som si to prepočítaval, naozaj, keď nám tu ďakovali, že ďakujeme, že ste nám to dali, že to nie je záležitosť ani mňa, ani len kultúrnej komisie, ani obecného radu, lebo príklad, keby sme platili stravu v plnej výške, bežnej trhovej ceny, tak by sme už boli 2000 minuse, keby nám to nespravila školská jedaleň. Takže naozaj veľká vďaka, keď som počul ten osud, ako v podstate 50-ročný človek ešte hral futbal. Teraz nemá, on je 66-ročník, vypočítajte to, tým pádom 57? 8 bude mať. Prebehol 7 rokov, ho 21-krát operovali a asi 6 alebo 7-krát mu krátili nohy postupne. To znamená, on neprišiel k úrazu, ale jednoducho si to všetko prežil. Takže za to som vďačný, že sa to podarilo a v podstate má funkčný ten výťah, lebo aby ste boli v obraze, keby niekto nad tým rozmyslel, lebo už som mal aj také názory, akože prečo a za čo, tak toho človeka doviezli z nemocnice a dvaja chlapi ho museli pod pazuchami vyniesť, lebo má veľmi bolestivé dekubity na tých častiach tých nôh, kde má protézy. Takže toto je, myslím si, že fakt na úrovni pohode. Ďakujem. No, takisto ďakujem veľmi pekne ešte raz aj celé komisii. Ja len doplním to, že naozaj vždy, keď sa niečo také stane v rodine, že nezostane to len pri tom jednom, tá manželka musí zostať doma a ten príjem, samozrejme, že klesne niekde úplne na minimum a pokiaľ oni nezarábali veľa, aj odchody a všetky možno nie sú vysoké, takže ťažká situácia. V podstate zostali na jednom opatrovateľskom a jednom invalidnom. A on bol vedúci autoservisu a ona bola učiteľka, takže počítam možno tretinový príjem, je to teraz. Je to tak, no chvála Bohu, že aspoň takáto pomoc, lebo to tiež takisto na ten doplatok si musel len brať nejakú pôžičku. Tak... No a na ten doplatok, čo mal spoluúčasť, už má zobrať tú pôžičku. To znamená, vykryjom to tú pôžičku.
Dobre, ďakujem ešte raz veľmi pekne. Tibor, nech sa páči. Ja som mal tiež to, čo pravil, vlastne by som chcel sprostredkovať poďakovanie obecného futbalového klubu za to ozvučenie. Je tu rozdiel riadny a taktiež by som chcel pochváliť obec za kúpu tých pozemkov tej Národnej banky, lebo ja si myslím, že pre rozvoj tej časti obce to je veľmi prospešné a za takú sumu. Ja som ešte, pardon, ja do toho vstupím, aby to točím, lebo ja som komunikoval s tým pánom Buchtom, ktorý to mal napredať a ešte som aj pánom starostovi zaujímal povedať, keď toto sa bude realizovať, oni dajú dokopy ešte ten zvyšok, čo majú po obci a v podstate, že tie sú pripravení o tomto sa baviť, že to budú stáť. Dneska práve som s ním mal hovoril. To je veľmi dobré. Majú toho veľa, pán Grošovt? Prosím? Je toho viacej? On povedal, oni toho majú veľa po celom Slovensku práve kvôli tomuto, že Národná banka je ako keby nástupca tých bývalých vlastníkov. Toto bola nejaká banka za prvej republiky ešte. A v podstate oni sa snažia s tými samosprávami komunikovať, keď je to po cestami a tak ďalej, že v podstate snažia sa to nejak majetkoprávne usporiadať. Takže toto keď dotiahneme, tak samozrejme môžeme to tomu sloviť, že nech dá zoznam, alebo môžeme to dať nejak dokopy a môže sa to prejsť, že čo by bolo pre obec možno zaujímavé, možno nie. Ak je tu niečo také, myslím si, že... Keď ste spomínali to námestie, tak ja som si vlastne ešte všimol, aby nám nenastal nejaký problém. Tam ešte vlastne pred neviem, či požiarnou zbranicou parcela a poľnohospodárstvo sa pre celú druhú stranu nebude, takže to budeme na najvyššom možno zastupiteľstve riešiť. Kvôli tomu majetku vysporiadaniu, aby to bolo pripravené na to námestie. Tam je takisto veľa komunikácií a tam už sme dali žiadosť o schválenie predaja týchto parcel. Ja, to je všetko. Okay. Ďakujem pekne. Pani kontrolor. Ja som chcela, aby zaznelo, že to workoutové ihrisko, kedy sa bude realizovať. Workoutové ihrisko, ďakujem za pripomienku, je v štádiu, je tam územné rozhodnutie, momentálne podávame projekt na FIU, kde žiadame o dotáciu a chceli by sme to do leta vybudovať, teda plochu s tými príslušnými strojmi, ktoré tam sú navrhnuté. Že verím tomu, že sa nám to podarí. A ešte myslím, že tie stroje navrhovali odborníci, ktorí tomu rozhodujú. Stroje navrhovali odborníci a bolo to konzultované konkrétne s Ríšom Obšivanom, ktorý to ten workout, keď to tak môžem povedať, ten pôvodný pri pošte starej zakladal a akože on to naozaj pochválil a povedal, že úplne dobré profesionálne riešenie, ktoré vedia tak využiť. A dúfam teda, že sa to znova naštartuje. A ešte by som sa ten povrch tam bude aký? Tam bude ten PDM. To PDM. Celá, ale viatu chceme. Viatu. Lebo tie... Na dve vrstvy sa to dá vlastne. Tie spájane sa proste všetko vidieť aj v tom... To sa rozchádza časí. Hej, to tie rohy sa tak dvíhajú, teda to svieti sa. Takže workout je tam nejaká. Reagujem teda na diskusiu z minulého zastupiteľstva ohľadom tých smetných košov, čo sme sa bavili. Takže sme zvažovali možnosti vo finále, teda by sme objednali smetný koš na ten separovaný zber, budú tam tri nádoby a uniesli sa to niekde tak, aby to bolo pod tým prístrežkom, že nie priamo k tým lavičkám, ale my sa rozprávali s pánom starostom, že tak, aby... stromu? Hej. Že aby to nepršalo na... Tak, no. Lebo jednoduchšie sa do toho hádže, keď je to prekryté. Tak vyskúšame to, uvidíme, čo to spraví. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Dámka. Ja sa chcem spýtať, ďakujem za slovo. Pálina, teba som sa chcela spýtať. Blíži sa nám leto, tiež sme mysleli na to letné kino.
super za tú audio techniku. Či to nie je úplne dokončené, hlavne kvôli tomu, že prístup k zosilovačom je v tej kazateľni. Áno. A musíme to doniesť tak a možno budem aj s tebou komunikovať, jo. Buď sa to dá vlnami, čo býva nie vždy spoľahlivé, alebo káblom a ten bude musieť byť možno 50 metrov, takže musíme vyskúšať, či bude prenos správny, ale myslí sa na to. Hej, ale chcela som sa aj spýtať, najviac roboty navždy spôsobuje to prenašanie toho plátna, že či nevieš o nejakom spôsobe, ako stabilne tam to plátno, ako by nechať umiestnené, alebo... Relatívne sa to dá, robí sa to vo vnútorných podmienkach, že by sa to na predné čelo dalo, aby sa to nejakým spôsobom sťahovalo, ale môžem zistiť, stojí to za otázku, či je niečo také, ktoré je to, lebo NASA je to vlhkosť a zostane ti tie, to sú vynuté prvky, či list, no, skrátka niečo, čo to navíja a pokiaľ to unaví materiál v priebehu roka, tak ti to zostane vysieť a už čo nedáš nazad. Ale možno je niečo také vymyslené. Samozrejme, to stále neplatné, ja viem, veľa to robím v podstate denne. Dá sa o tom rozprávať. Je to opotrebovať. Ak sa ti dá, pozri to a dá... Ešte teoreticky by to mohlo byť v nejakom kryte, ale plátno, keď sme my kupovali teraz 3x4 s hliníkovou konštrukciou, tak to stalo 3,5 tisíca, takže ono to aj stojí peniaze. To len raz, dva razy do ruka. Práve, že sme minulý rok mali, koľko to bolo, 6-7 krát. Bolo veľakrát, lebo sme to spojili aj so školou. A v škole sme aj ukončovali školský rok, aj sme prázdniny ukončovali. Mm-hmm. Bolo veľa tých. A ono, toto technické zabezpečenie trošku súvisí aj s tým, koľkokrát aha, si schopný a sa ti to chce robiť, lebo je to, je to minimálne hodinu, dve príprava a plus zase opačne asi tam naozaj... Ešte možno by bolo ešte, že táto len na ten čas, keď sa teda ide, čo viem, že od júna do konca. Ešte poviem jednu vec. A že potom by sa to spratovalo. Často som v reštauračných zariadeniach, kde bolo naozaj málo priestoru a málo času, tak keď si dobre to premietol na bielu stenu alebo na bielý obrus, prepačením na bielu plachtu, tak to plnilo ten istý, relatívne by sa dala možno nejaká tkanina, ktorá bude stať, ja neviem, 300 eur, upevniť a ono to bude rovnaký efekt. Tam ide o to čistý biely podklad. Len vieš, na tom ihrisku asi by to nebolo dobre stabilné. To bol len ako príklad, že nemusí to byť len to profesionálne plátno. Ale cenové návrhy môžem dať porobiť a spýtať sa, či niečo. My berieme z Prešova od jednej firmy tieto veci, tak isto milé rady spravia návrh. Ďakujem, ďakujem. Ja som s Anetokou asi kedysi uzavol ohľadom tých smetných košov na separovanie, ale tých starých, takých tých žltých, modrých, že niektoré majú strašne zničené tie vrchy. Že či nie je niečo, že... Teraz sme si ešte 1200 kg. Tak, áno, no. To sa veľmi kazí. Tam pri nás je to úplne celé dolamané na tých... Myslím, že na papier to bolo pri domove pokoja, som si všimla, že aj na viacerých, že sú také poničené. Dáme chalanom, čo chodia kontrolovať, nechôdia také súpy za Teraz, ak ste si, dobre, akože beriem, ďakujem za pripomienku, ale teraz sme, neviem, či už sú všetky tie stoviská, ale umývame ich postupne, tak dúfam, že to tiež vnímate a vyzerá to veľa lepšie, fakt ako niektoré, ktoré sú pod tými stromami, tým samotným také machy, aká niečo už dostala do písmena, sa na tom usadzalo, takže vyzerá to lepšie, ale toto preveríme a dáme to upraviť. Všetko. Pani Majka, ako rada by som sa opýtala, aj opäť sa vracieme k cestám. Tuto Kuty 2 sa teraz tak intenzívne tiež na to ľudia pýtali, videla som tie inzeráty, som si to našla, že sa tam predávajú pozemky, je to rozparcelované, píšu tam výstavba ciest, teda ťahanie siete a cesty. Ako to tam je? Je s nimi nejaká dohoda, že keď tie cesty sa vybudujú, darujú ich obci, alebo budeme mať podobnú diskusiu, že obec sa bude snažiť to odkupovať? Lebo je to celá nová lokalita a oni to asi vo svojej režii, predpokladám, všetko robia. Áno. Teraz vlastne nám, vzhľadom na to, že lokality, tie cesty všetky, ktoré sme tu spomínali, a možno ani všetky sme nespomenuli, tie tlaky sú aj v súlade so zemným plánom, čo sme sa bavili. Začali sme to robiť tak,
pokiaľ je to možné ako povedať väčšina samospráv, ak chcete otvárať novú lokalitu, musíte vybudovať všetky inžinierské siete až po komunikáciu. Potom samozrejme vo finále sa to odovzdá obci. Že tu je tá situácia úplne iná, ale oni tie rodinné domy bez toho, aby tie inžinierské siete tam postavili, nemôžu stavať. Stále sa samozrejme, že odvolávame na územný plán, kde sa hovorí o tom, že nové lokality môžeme otvárať, až keď je tá pôvodná zastavaná na 80%. Takisto, keď hovoríte o citlivosti témy, je to citlivé pre každého a ťažko to chápe. Keď ste tu urobili cestu, prečo neurobíte tu? Alebo otvorte tú lokalitu, však tam ste otvorili. No, dobre, ale tie lokality, o ktorých sme sa aj dnes bavili, je 20 rokov, proste, kým sa to všetko urobilo a teraz prichádza ten čas, že sa robí finálna cesta, takže moja odpoveď je, že áno, urobí sa to, len kedy. Ale proste. Že či oni to budujú, prepáčte, že vás preruším, ja som to pochopila tak z tých inzerátov, že oni asi tie cesty, lebo že... Veď áno, hej, ale... to som tým chcel povedať, že taká istá podmienka bola znesená na nich, že áno, ak chcete, tak musíte urobiť všetky inžinierské siete, a všetko, čo k tomu patrí, aby ste mohli stavať po finále. A potom ale plánujú, že to prevedú na obec, hej? Také nejaká, je tam nejaká diskusia? Úsne sa to predpokladá, ale samozrejme, že môže niekto sa postaviť k tomu, že nebude súhlasiť. My nemáme ako donútiť iba tým, že tam nebudeme robiť údržbu tých ciest a tak ďalej. Stalo sa nám napríklad ulica pri Kríži. Proste všetci áno, tam dokonca sme prišli k dohode, že sme sa podielali, lebo jedna časť bola prevedená už na obec z jednou vrstvou asfaltu. No a v závere nejaké pozemky sa tam predali a navzájom sa ovplyvnili a nejaké 4 podiely nemali vykúpené. Všetci dodržali tú dohodu a tí, ktorí to predali, tak proste nie. Prečo by to mali ani odovzdávať obci? S tým, že naozaj tie dôvody ani nevedeli svetliť, že prečo nie. Takže... Taký iný príklad je to, že ten majstav, tý družstvek, že nedodržali vlastne parametre cesty a teraz obrátili sa na obec, že chcú, aby sme teda to prevzali. Áno, akože je to developer od... Bolo to tu, myslím, že sme to... Ktoré od samého začiatku sme povedali, že to nie, s tým, že dali sme to do polohy spoločného dvoru, akých tu máme naozaj desiatky takýchto situácií, tak proste majú tam 4 či 5 domov a je to jeden úsek, ktorý fakt ja prirovnávam, lebo také situácie vidíte smerom do kostola po ulici Pokveťkovej, tak proste tam možno aj viac, ak 5 domov nájdete. Takže údržba, ciest, osvetlenie, všetko zostáva. Tu si myslím, že sami, ale prišla zima, vieš, a teraz prišli, že teda... Vieš, developer slúbi, vieš, on slúbi. No veď čakaj, no a teraz tí ľudia vlastne, ktorí ale však my sme to, že keď sa to schválovalo, upozorňovali na to. Áno, však určite. Jednu vec, ktorú som tam s nimi otvoril, aby ste mali informáciu, je cyklotrasa, ktorá by mala smerovať presne tade. Ako je to teraz stiahnuté, tá rovnica, ak ste si všimli, teraz týchto dňoch to robili, že ak by sa podarilo cez fondy to nejako nasmerovať, lebo my chceme to bezpečne smerom na mesto nasmerovať a to ide vlastne cez Bieliska Prosnícka, potom cez Bieliska, tam ten úsek už máme, tam by to išlo doľava doprava, prešli by cez cestu a vedeli by ísť na mesto, alebo tam máme ešte ten bypass na vodné dielo, ktorý tam s tými nivami v tom projekte. Takže ak by tam vyšla nejaká možnosť, tak akože prečo nie, ak by z fondov vyšlo a rovno by sa pomohlo aj im, že by sa nejaký úsek vyasfaltoval, tak si myslím, že proti tomu nebudete mať nikto nič. Riešili sme tu na jeseň na zastupiteľstve jeden pozemok, bola tu žiadosť, ide o vlastne cestu, ktorú sa ide na Straník, kde, myslím, že to neviem, či to bola presne chata, alebo prístavba k tej chate je na obecnej ceste. A ten žiadateľ vlastne chcel odkúpiť kúsok, bol tu predložený geometrický plán. A vtedy v tej diskusii ja som vyrozumela, že teda predaj nie, ale dlhodobý nájom, alebo musel by sa vysporiadať nejako s tými susedmi, aby tá cesta sa vytočila, aby sa nestratil prístup pre ostatných.
viac sa to tu nepredkladalo, nenašla som to ani v zápisnici, keď som tu nebola. Už žiadateľ nemá o to záujem, alebo robí sa na to? Má záujem. Ja si myslím, že táto ponuka je to podľa mňa vo forme uznesenia. A to uznesenie je platné. Ja som s ním rokoval, on prišiel teda sám, že je to jeho záujem. Predostrel som mu to, ale stále to tlačí do toho, aby sme to predali. Aha, no. Tak, aha. Takže ja som povedal, že proste je to fakt dobrá ponuka. Lebo tí z tej druhej strany ešte to majú ani vysporiadané, ale však je to otázka času, zober si to v tej polohe toho prenajmu a keď vieš vykúpiť, tak proste sa to zamení. Ja s tým problém nemám a verím tomu, že ani zastupiteľstvo nie, ale naozaj nechcem, aby sme prišli k dobe, alebo niekto po nás, keď povie, že dobre, je tu nejaká ruská cesta a vy ste špic predali, ako my sme riešili, ak si pamätáte, pán Kabač sa postavil k tomu, že krásna rovná cesta a zrazu niekto, teda naši predchodcovia predali a teraz my sme museli dokupovať, aby tá cesta tam vyšla. Našťastie teda, že za symbolickú cenu pán Kabač nám to previedol, takže toto naozaj nechceme, ako z jeho pohľadu je to hora teraz, ale za 30-40 rokov, čo to bude proste. Si myslím, že tá ponuka, však ste to schválili, je seriózna, úplne dobrá. Môže si on robiť všetky, lebo on tam mal niečo s povolením, nejaké problémy, čiže on bude mať právny vzťah k tomu špicu a on môže robiť, čo chce. Není žiaden problém. Ďakujem. Potom ešte jedna vec, pár ľudí ma oslovilo, neviem do akej miery je to téma relevantná pre obecný úrad. Ja som sa dívala na Enviroportáli, nevidela som žiadnej oznámy, nevidela som ani na úradnej tabuli, že či sa chystá výstavba nejakého supermarketu alebo obchodného domu v Tepličke. Neviem, prišlo to tak nečakane z viacerých strán, ja teda som nič nenašla v podkladoch, neviem, či je to ako téma, že obecný úrad je do toho zapojený, keď je to taká väčšia stavba. Je také niečo, prichádza, neprichádza? Obec je zapojená do takýchto projektov po forme stavebného úradu. Sú tu dve takéto oblasti. Jedna je pri Pumpe, pri Vomske. Tam by mal byť Lidl. A druhá je, ako sa vchádza do Tepličky. Napravo, tam je tiež v súlade s územným plánom občianska vybavenosť vlastne blízko toho, kde sa to stiahuje. Tá ornica, tak tam je v projekte Biedrunka, teda v jednaní, pokiaľ to prišlo ku mne. Takže sú to konkrétne veci? Takéto konkrétne veci, už môžem teraz povedať. Ďakujem. Ešte mám jednu tému, ale vidím, že účastníci sú aj tu. Či sú nejaké, asi sa to bude za chvíľku diskutovať, asi som aj tak poslala na diskusii. Keď som tu nebola, dávali sme nejaké vyjadrenie, taktiež sa to riešilo predtým, pozerala som v rámci záznamov vlastne, čo sa dialo, či je nejaký posun v tej ceste pri Kanári, stavebný úrad, či sa tým zaoberal, myslím, že bolo v záznamoch, že špecializovaný, alebo ako sa volá presne, stavebný úrad, nejaký ďalší nadredený orgán tam mal byť, pán Grša, môžem sa. Alebo teda, či sa podarilo nájsť nejaká dohoda alebo nie, ale to asi sa k tomu dostaneme. No čo môžem ja povedať, minule tu bolo diskutované naozaj prekvapujúce stanovisko vašej komisie, že prístup je v poriadku. Ja som tam nebolo, že prístup je v poriadku, ale že teda môžeme hovoriť otvorene, že sa to tu diskutovalo, že ja som teda osobne tam nebola, bohužiaľ ešte som nemohla vtedy prekrátko po pôrode. Bola tam členka komisie a hlavne pre zistiť, či tá stavba je zamknutá, či je otvorená. Bola otvorená v tom čase, bola vyhotovená aj fotodokumentácia. A to, či tá stavba je čiernou stavbou alebo nie, to podľa mňa prináleží stavebnému úradu, preto sa aj pýtam, že teda ako to pokračovalo. Respektíve samozrejme najlepšie by bolo, keby sa dospelo v nejakej dohode tých zúčastnených strán, aby sa to nemuselo tak eskalovať, ale je nejaké vyjadrenie zo stavebného úradu alebo tohto špeciálneho, nadradeného? To bolo v záznamu, že ten by mal byť zapojený, ak som spravil. Ak by bolo aj, a teda ak aj stavebný úrad koná, tak to není ten pre obecné zastupiteľstvo. Mm.
je to konanie stavebného úradu, či už obce prenesené konštátne správy, alebo ak je tam nejaký iný stavebný úrad. Mm. To sú samostatné správne konania. Mm. Ale informácia, že koná. Mm. Rozumiem. To prišlo to ako žiadosť tu na zastupiteľstvo pre to vlastne. No, viete, je strašne veľa vecí, však samozrejme, že dám slovo, ktoré je naozaj občanskoprávny susedský spor. Vôbec v tom naozaj veľa nevie urobiť. Ako to, čo sa tam deje, je naozaj zaražajúce až smutné, alebo ako by som to povedal, nehnevajte sa, ale zopakujem to, že ak ste tam neboli vy, ale ten druhý člen komisie, keď povie, že dve závory a vykopaná jama, prístup je zabezpečený, keby ste videli tie obrázky, ktoré tu boli minule odprezentované, tej matky s kočikmi, ktoré cez retardéry prenáša kočík a nevie prejsť. Takže to v poriadku úplne nie je, ale bohužiaľ je to spor týchto susedov, ktorí by sa mali dohodnúť a keď sa nevedia dohodnúť, tak to musí skončiť na súde. Ale odpoveď je naozaj, že to, čo bolo asi tak diplomaticky povedané, stavebný úrad koná v rámci svojej možnosti. Mm-hmm. Ďakujem. Takže dávam slovo hosťom, nech sa páči. Má niekto niečo? Ďakujem, už som sa dozvedel, čo som bol zvedavý. No. Takže, ja ďakujem. Nech sa páči, niekto ďakujem. Tak ja môžem, ja nadviažem na to, vyspojem predo mnou, ja som mal tie isté veci, ku stanovisku, čo môžem sa dostať. V stanovisku je bolo uvedené, ktoré sa zastupiteľstva minulého, ja som to tu náhodou dozvedel, že bolo mimoriadne obecné zastupiteľstvo, ktoré bolo pod. Tak by som rád videl, ktoré stanovisko v e-mailovej podobe, lebo to bolo napísané, že nejakým e-mail išiel. Tak by som rád videl, kto písal a kto napísal, ktorý je rene. Touto cestu by som požiadal o vysvetlenie stanoviska pozemok je voľne prístupný a nikomu nie je zabranené prístup k pozemku. Veľmi by nás zaujímalo aj asi všetkých, na základe čoho sa dostalo k tomuto záveru, lebo určite nie je pravdivé zavádzajúce. Aké kroky boli podniknuté na zisťovanie skutkového stavu, presne tak, bolo spomenuté predo mnou, prebehla vôbec osobná obliadka, nielen fotografia, zamyslelo sa, uvažovalo sa dopadne na obyvateľov, ktorí daný prístup využívajú, sme to my. Prechádzame tam s deťmi, s kočíkom, tiež za nás zhoršených podmienok, ako dáš sneh, či sa to uvažovalo. Prechádzame tiež ťažké nákupov, či sa to uvažovalo, či sa uvažovalo, ako som spomínal, využívaní kočíka, napríklad so spiacím dieťaťom vnútri. Prechádzame bicyklom, takisto pri zhoršených podmienkách na snehu, dažďa, či sa vôbec uvažovalo o tejto situácii. V ďalšom bode, či sa uvažovalo o prechádzanie automobilom, lebo v aktuálnom stave pri samozatváracej rampe jeden človek to nevie prejsť a odtiaľ sedí. A tiež či sa uvažovalo o bezpečnosti pri používaní tejto rampy, keď my prechádzame, keď ideme prechádzať cez rampu, tak musíme vonku zastaviť autom, prejsť ďalej, dopraviť sa do auta, prejsť, zavrieť a zavrieť potom bránu a takto. Z tohto, ja by som povedal, z tohto moje stanoviska, čo som tak iba zhrnul, také úvahy, čo by sa malo zahrnúť do tohto, že nič takéto sa neuvažovalo, teda myslím si. A teda nepracoval sa o dôkladne o vyšetrení tejto veci, a dostatočne dlho, keďže všeobecným výrok, že pozemok je voľne prístupne, nikomu nie je zabranený prístup pozemku. Čiže požiadal by som oficiálne o opätovné preskúmanie aktuálneho stavu a uvažovanie stanoviska s všetkým týmto spomenutým bodom, môžem to aj odozdať. Nech sa daná osoba alebo teda komisia zamyslí, že či to je úplne v poriadku. Ďakujem, ako bol spomenuté v danej veci stavebný úrad koná. Ďakujem. Tak tá daná osoba som asi ja, Majchráková. No ja neviem, kto tu všetko mal dvojdo napísané, že... Ja som tam osobne nebola, lebo mám tiež malé bábätko, nemohla som sa dostaviť. Bola tam členka komisie, ktorá vykonala tú fotodokumentáciu, potom sme si telefonovali preto, asi bolo, že to bolo zaslané e-mailom.
v tom vlastne v tej žiadosti o to stanovisko bolo, že musela by som tiež presne pozrieť teraz, ako to bolo sformulované, ale z toho sme vyrozumeli, že je to zamknuté. A preto som vlastne poprosila tú kolegyňu, aby skúsila, teda je to také, že naozaj sa to nedá. Hej? A ona teda skúsila, poslala fotky, hovorila, otvoriť sa to dalo. To, že to tam stojí a zavadzia, je faktom. Ale ako nebolo to zavreté, takže preto toto možno nešťastne napísané stanovisko, šťastne, nešťastne, také bolo naše porozumenie, je to uzamknuté. Nie uzamknuté, znemožnený prístup. No, my sme to tak vyrozumeli. No, ale znemožnený prístup kvôli niečím iným, nie kvôli zamknuté. Ja som tu nebola, keď sa to prezentovalo. A ja by to sa teda ľúto, hlavne celá tá situácia, ktorá tam je. A ten dokument, ten normálny zápisnica vlastne z toho zasedania, ktoré sa uskutočnilo online, vám môžem poslať, aby dáte na seba kontakt. Toto prosím nechajte tu, ja si to rovno odfotím, nech sa to založí ako dokumentácia. Nemám problém s tým, že znova sa pozrieme na to, ako to je. Neviem, my vám môžeme dať ako ďalšie vyjadrenie. Funkcia komisie, ale pri obecnom zastupiteľstve je poradná. My sa na to radi ešte raz si zoberieme čas, teraz som už tu, našťastie, už som na tej tepličke, takže môžeme si to pozrieť, pôjdem tam osobne, ale myslím, že najlepším riešením toho by bola vzájomná dohoda, ktorá neviem však, sú to aj iní účastníci, ktorá by to vyriešila. Ale ja som teda nevidela, sama mám malé dieťa, viem si predstaviť, viem to pochopiť, že je to ťažké pre naše dieťa a tak ďalej, ale vrámim, ja neviem, ako založiť tomu, ja si sami myslím, že ja by sa neozvím pomôcť. My sme to vyhodnotili na základe toho, čo prišlo a to, čo sme videli. Samozrejme, že nie v takej detailnosti, a toto je opäť, ako je to územie plázmu, no pohľadu citlivá téma. A práve nemáme problém, môžeme sa tým zaoberať znova, ale riešením situácii, konečným riešením by bolo, keby sa našla nejaká vzájomná dohoda asi. No, tak vás poprosím, keby ste tu nechali ten dokument, a ja vám môžem poslať, ak mi dáte kontakt, ja teda komisie oficiálne, ktoré vlastne šlo, lebo ten proces bol, ten je stále nebude. Chcem potvrdiť a naozaj zdôrazniť, že hociaká komisia je poradný, vlastne je verejná, ale keď je to už takto vonku, vtedy nebolo to mimoriadne, bolo to zastupiteľstvo programu, čo sa deje, asi aj bude diať, kde toto vzýšlo a viac menej sme sa bavili o tých veciach právnych, keď to tak poviem, tak preto nejaký návrh tu vyšiel, že aby legislatívno-právna komisia sa na to pozrela. Jedinú vec, ktorú by som teda chcel poprosiť, keď však komisie, ktoré robia, to robia, aby tam bolo, keď už zápis príde, aby bola prezenčná listina, a tým by sme sa aj dozvedeli, to chcem požiadať, že kto bol ten člen komisie, ktorý bol na tej obliadke. Potom sme to doposielali, ja som aj písala pani Lazarovej, kľudne to môžeme, som zabudla na to. Nejaký čas dozadu sa riešilo, že by sa aktualizoval aj rokovací poriadok. Ja som absolútne za to, aby sa aj dali nejaké pravidlá na komisie, aj forma, ja to kľudne aj navrhnem. Ja hovorím o forme, je to úplne iba prezenčná listina. Preto je tá otázka, že kto bola tá osoba. No my sme to dodali, na tej, teraz nechcem meniť dokument, ktorý sme už, pani Lazarovej som písala späť, že vlastne k tomu účastníkom cez e-mail. Kto tam bol účastník? Dostal si? Áno. Pani Chlapecová, hej? Áno, my sme to dodali hneď. To sa pýtam, áno, to sa pýtam, mne to neprišlo. Dobre, no tak ešte raz, bolo to z pohľadu tej právnej, preto legislatívno-právna komisia, možno aj stavebná, ale ak tam je nejaká možnosť naozaj, ja neviem, urobiť nejakého mediátora alebo nejakú mediáciu, ja naozaj neviem, čo poradiť, lebo my sme v tom celom, je to mimo nás, takže čo sa týka tej cesty, je to súkromná cesta. Neviem, či tu niekto ešte niečo povie k tomu, čo by sme my mohli, ak máte nejaký nápad v tomto urobiť alebo nejakým spôsobom pomôcť, ale z môjho pohľadu naozaj je to dohoda na vás, aby ste sa nejakým spôsobom dohodli. Keď nie, tak kde to môže skončiť? To je tu ďalší právnik, jediný na súde. Máte niečo k tomu zo strany poslancov? Tak by som možno, že mňa tak vnúka sa spýta, pane Štrbu, lebo že vás sa týka práve za to vec, že... Ja, pardon, nemám čo. Mali veci spraviť, áno, ale my sme mali veci na zastupiteľstve ako poslanci. Ja, to je súkromná záležitosť, neviem, prečo to tu preberáte. Lebo sa to týka... Takže to dalo požiadavku?
lebo sa to týka občanom obce. A berete si plný pozor. No presne tak, je to občan, on chce platiť dane, je tu trvalé blízko a všetko máte. Máte právo prechodu? Máte právo prechodu. Môžete chodiť? Môžete. Môžete si otvoriť? Koľký z vás majú bránky domu? Máte ich celý deň otvorené do prv? A zatvárajú sa. Zatvárajú sa? Vystúpite vy, keď ide zónu, otvoríte si bránky? A sa dostane sa do sanitka? Jasné, že sa dostane. Dostane sa cez kontrolu, ale to je tu sanitka, základnú služba. Keď ja tam prejdem s nákladným autom, s dodávkou, zatvárajú sa. Vy ste si odmontovali rámku, vy ste si odmontovali, pripevnili ste si ju a potom ste prešli. Ale ja som vám povedal, že si môžete priviazať v prípade. Ja to, je to syn, ja to hovorím za seba, ten pán Štrba není majiteľ pozemku. Neviem, prečo tu je a prečo sa tu bavíme o tom s ním. Dobre, majiteľ je pani Mravcová. A pani Mravcová spraví presne to, čo je povinné. No tak ďalej. Tento sarkazmus je úžasný. A kde sme potom? Ja som začal tam stávať, už keď sme dodali rozsiedli. Všetko bolo v pohľadu. A najväčšie zlo, čo robíte, robíte vy v rodine. Lebo ste si to tak rozdelili, tie majetky, aby sa k tomu nikto nedostal. A keď vás niekto prescal, ako tu pán tak poslanský prepačte, tak zrazu sa tu chodíte sťažovať. Vy ste povedali, že to sa budeme baviť cez právnikov. No tak sa budeme baviť cez právnikov. Prečo tu chodíte stále žalovať? Môžete chodiť? Chodíte, skáčete na ten pozemok? Nie. Otvoríte si bránočku, prejdete, doleziete si za to. Ešte som vám ušetril aj dlhá dokotku v podstate silu, lebo nemusíte sa vrácať za aparatu. Prejdete a ono sa zapovie sa. Tak nám to prejdete pred všetkými, ako sa to dá realizovať v skutočnosti. Musím si zobrať cúlik, koča, barvu a lampy ukážte. Tak to si skúšam. A prečo ste od toho odstránili tú dlažbu? Pretože tam máme zrovna rozhodnutie na kanalizáciu a už budem mať stavenie za prúku a jednou tam stavať verejné rozšírenie vodovodu a kanalizácie. Nejaká časť územného je vydaná, stavebné asi nie, ale územné tam na nejakú časť bolo vydané, ale neviem. A už keď sme pri tom, je vyplavil som na celú tú ulicu, hej, v rámci z vlastných peňazí a túto pani rodina mi to stopla. Hej, takže ja neviem, prečo to tu stále robí na zlete. Hovorím. Právnou cestou, cez právnikov. Tak mi to bolo povedané na posledný deň. Takým sa predstavím. Viac menej ten záver je takýto, ako hovoríš, to stanovisko býva takéto, ale nikto nič nerozmazáva, ak tu príde niekto, ako si ty prišiel, teraz si tu druhýkrát, táto rodina je tu tiež druhýkrát, je to v poriadku, sú to naši občania, že majú možnosť sa spýtať, ale je pravda, čo tu viackrát zaznelo, že proste je to občiansko-právny spor, ktorom mi naozaj ťažko pomôže. A naozaj vás iba prosím a teba v prvom rade, aby si bol ohľaduplný k tej rodine a k tým deťom. Akože dve rampy s prúžinou, jak ste mi teda hovorili, naozaj nie je jednoduché, aby jedna matka zvládla a prešla tady s kočikom. Tam jeden človek neprejde, tak naozaj skús to brať aspoň z takéhoto pohľadu. Veď ako a kto tam má zodpovednosť, keď sa tam stane nejaký úraz taký, lebo je to hrozné. Čo ste, ja som za to zodpovedal. Môžem povedať, v lete sa stalo napríklad, že my sme prišli, parkovali sme tam na ceste, kde je cyklistický chodník, hej. A teraz sa stalo, že išiel oproti, išiel auto a chlapec išiel na bicykli, vrazil do nášho auta, poškodil nám ho. Našťastie, jemu sa nič nestalo a bol taký čestný, že prišiel k Vajdovcom a povedal, stalo sa toto a toto. Ale čo keby sa bolo stalo, že by sa bol chlapec zabil, alebo čo? Kto by bol za to zodpovedný? Chlapec. Ten sarkazmus a zloba u vás to je neuveriteľné. Od vás. Kto je zodpovedný za vaše deti? Vy. A vy ste povedali, že teraz za ten pozemok ste povedali, že ste zodpovedný vy. Áno, ja som zodpovedný. A čím ste? Vy ste tam nie nič absolútne žiadny vlastný. No vidíte. To je úžasné. A vy ste ako zodpovedný. Máte vlastné deti, tak ste zodpovedný za vlastné deti. Takže kto je za toho chlapca zodpovedný? Ja? Alebo pani Magdiťaková? Nie, on chlapec išiel. No tak, ale to nerozmazávajte. Ale stala sa taká... Ale, a kto by mali ste možnosť dohodnúť sa, mali ste. Dotlačili ste ma, vy ste ma dotlačili, svojim správaním ste ma dotlačili do tejto situácie, ako je. A teraz, keď tu máte na tanieri, tak sa z toho snažíte vykručkovať, snažíte sa tu všetkých zamestnávať tým svojim problémom. Veď ste sa mi stále vyhovárali, stále, veď vždy, keď sa chcete dohodnúť, ja som vám povedal aj teraz na tom.
všetko to je vaša polievočka, ktorú ste si uvarili, tak teraz viete. Emil, prosím ťa, to asi nemá zmysel. No tak nemá to význam. Tak ale nerozprávaj takéto. Pozrite sa. Dobre, vieš niečo, môžem niečo povedať ešte prebač. Ale slúžim, dobre. Dobre. Budem mať zajtra napísané vecné bremeno, Tajkovi, budem volať. Ako zajtra ráno o 8 bude mať napísané. To je presne to, čo vy robíte. Zajtra, tam... večer, zajtra, do týždňa, do zajtra. Ale vy mi ho dávate 3 roky. Oni ste mali dohodu, vy ste mali dohodu v maili, ja ste nepodpísali. Dobre, čo bolo dohodu? Začnem to doma, máme tu svetku. Bude zajtra o 8 ráno vecné bremeno prechodu? Počkajte ešte a takým doplnkom, že ktoré bude napísané vzájomnej spokojnosti obi dvoch strán. Presne to, čo majú na cestu. Tak aby ma cez ní. Ja vám to zariadím, ale v prúde a v námestnej kde nemusíme to robiť. Bude cesta na pôvodnom stavu? Chceš počuť svoju pôvodnom stavu? Veríte nám, pán Šteba? Veríte nám? 5 krát ste sa očkali, ale áno, verím vám. Ráno 8 budete mať cez spolky. Mali ste ho to? Mali ste ho to? Dobre, môžete pokračovať. Čo to vysráva si hotová cesta? Môžete pokračovať. Bola oranžina, čo sa nedalo. Ja môžem, že som dostal tak slovo. Parcela 3174/9. Stal som sa aj majiteľom. Iba náznamu, hej. Takže nejaké to vyhlasovanie. To je tá Maratón z námestia Štefaníkova. Ktorá parcela to je? Ten chodník. Aha. Čo si? Ten, čo si popísal. Ten, čo si zastával, kde si vstúpil na súkromnú chodník, ktorý existoval. Chodník, ktorý existoval. Pani Majchraková, nechcel som to povedať úplne otvorene, ale to, čo na ulici Františka Rešeleného sa nemôže urobiť, tak sa nemôže urobiť práve kvôli takému človeku, ako je pán Štrba. Pretože ja to volím pritom. Počkaj. Dobre, nechám ti slovo. Pretože ja nebudem naozaj chodiť po policajtoch, trestné oznámenia, jedno trestné oznámenie, druhé, obidve boli zastavené, ale nebudem riskovať niečo, že budem robiť pre ľudí na úkor toho, aby som ja chodil po police, toho, aby na mňa dával niekto trestné oznámenie. Čiže ak sa niekde niečo nerobí, tak sa to nerobí preto, lebo pán Štrba je taký človek, aký je. A napriek tomu, že sa tam urobila dlažba na ceste, ktorá na chodníku, ktorý vždy bol chodníkom, tak proste nič zle sa neurobilo, potvrdili to aj príslušné orgány, takže to, že si sa stal vlastníkom, nič na tom nemení, že tá cesta je cestou, respektíve chodníkom a je veľmi prístupná, dobre? No, tým, že som stal vlastníkom, cesta nebude cestou, mám iné zámery s tým, ty to nevyvlastníš. Druhá vec je pravda tu, že stále tu rozprávate o tom, ako môžete vám robiť, že keď máte vysporiadané pozemky. Nemáš vysporiadané pozemky. Však samozrejme. Klamal si tu, je to na zázname. Delimitačné protokoly, ja neviem, čo si tu všetko naspomínal, len aby ti to prešlo. Čo aby mi prešlo? Zmenili ste to, že... dobre, zmenili ste to, Marek Neuhlo, verejný činiteľ. Znova to ide teraz, ale 299, neoprávnená nepovolená stavba. Spravil si to bez a zneužil si ešte aj krizovú situáciu. Samozrejme, všade, aj 6 týždňov krizová, 6 týždňov pršalo na tepličko. Pravda je taká, že ste spravili prvýkrát ešte na jeseň to zatrubnenie. Ste to nemali schválený ten projekt, vám zapchalo tú rúru, lebo pán prívozník to začal kopať, moc to podkopal, tak mu to natlačilo blatom, ho vytrhalo, tak rýchlo si to dal prerobiť na šestovku a ešte ste si to dali aj spojúzumne zaplatiť. Také prosím ťa, neprosím. Je to pravda? Je to pravda? Samozrejme, že to nie je. Ja to mám podrobené, všetko sú dôkazy. To, že ste zmenili paragraf, tak je paragraf. My sme urobili všetko, aby sme ochránili ľudí, ktorí sú tam, dosahu. Koho si ochraňoval? Aby sme ochránili ľudí, neskáž mi do reči. Fotky robil, však aj ty to robíš. Neskáž mi do reči. Ale ja som pred chvíľkou rozprával s neskáž do reči. Čo tu chceš? Manipulovať so všetkými. Sú na to pokazy, ja som ti povedal. Ale to je ten chodník zlý, ako povedzte poslanci. Máme niečo proti tomu chodníku, nemáme. Bol spravený podľa stavebného zákona a podľa zákona, podľa všeobecného záväzného nariadenia obce, bol? Nebol. Akého všeobecného záväzného? Ako si ho spravil? Ako? Na akom princípe si ho spravil? Všeobecné záväzné nariadenie. Čo, alebo čo? A zase sa viem ukončiť obecné zastupiteľstvo. Ukončil by som zastupiteľstvo, ja to potrebujem radiť. Toto nie je bod programu. Okrem pána Štrbu ešte má niekto niečo? Nie, na ten niečo povedať. Dobre, tak
Souhlasíte s tým, aby byla ukončena diskusie? Ano. Kdo je za? Kdo je proti? Kto sa zdržal? Väčšina bola za, takže končím túto diskusiu a tým aj obecné zastupiteľstvo. Ďakujem všetkým, kto prišli a príjemnú veľkú noc prajem.